Skupina mladých mužov uniesie spred diskotéky dievča, spolu ho znásilnia v jednom dome a potom ho naložia do auta, aby ho po zhruba 30 kilometroch vyložili a utopili. Keďže niektorí z nich sú z prominentných komunistických rodín, usilujú sa znemožniť vyšetrovanie, zastrašujú svedkov, aby nevypovedali, že ich osudný večer videli na diskotéke, a keď sa pátranie predsa len rozbehne, takmer sa im ho podarí zastaviť. Napokon je nad nimi vynesený spravodlivý rozsudok. Putujú do väzenia, lenže komunistický režim padá a rozsudok sa ruší. Prokurátor, ktorý navrhne jeho zrušenie, síce neverí, že by boli nevinní, ich nevine v tom čase neverí nikto, ale eufória novej doby im pomôže na slobodu. Prepustení muži, ktorým ťaha na 40-ku, rýchlo pochopili, že sa im naskytla veľká šanca. Predtým robili všetko preto, aby si komunistické konexie vybavili svoju beztrestnosť, teraz sa razom transformujú na jedny z posledných justičných obetí komunizmu. Rozprávajú príbeh, ako sa proti ním sprisahali vyšetrovatelia, súdy, že mŕtve telo nájdenej ženy vôbec nepatrilo údajne unesené dievčine, ako boli brutálnym násilím sfalšované všetky dôkazy aj výpovede svedkov. S týmto príbehom presviečajú politikov, umelcov aj novinárov. A majú s tým úspech. Tak, toto sú vaše slová, pán Hanus. Ďakujem, že ste prišli do Žiliny. Prajem vám pekný večer aj tým, ktorí prišli dnes na diskusiu. Pekný večer vám všetkým. Vy ste novinár, najprv takto poviem, že ste najprv učiteľom, ste germanistom a potom ste novinárom. Na to si už aj nepamätám. Na to si už aj nepamätáte. Boli ste zástupcom šéfredaktora Týždenníka Týždeň. Spolu zakladali ste Týždenník Týždeň a teraz ste zástupcom šéfredaktora denníka Postoj. Ste jedným z novinárov, ktorí prišli s takými prevratnými informáciami o tom, že kauza Cervanová bola historicky inak spracovaná, alebo ako v skutočnosti bola. Pamätám si na odvysielanie lampy pod, ešte to bolo myslím v STV, RTVS, keď ste odvysielali informácie o tom, že teda títo páni sú nevinní. Boli ste súčasťou novinárskeho tímu, ktorý hovoril, že títo páni sú nevinní. Teraz ste prišli s informáciami úplne opačnými a hovoríte, že ste sa zmýlili. Prečo je dôležité prísť dnes s takouto knihou, hovoriť o tom, že teda o tom, že jednak vaše zistenia boli nesprávne, ale vôbec prinášať túto tému opäť do verejnosti, keď nevinní, teda ľudia, ktorí boli odsúdení, už trest odsedeli, skutočne ho už odsedeli. Myslím, že vyčerpali sa všetky možné súdne rozhodnutia, aké mohli padnúť. Ja ešte neviem, či ešte je možné, aby niečo padlo. Dokonca v procese rozhodoval Európsky súdny dvor. Prečo je dôležité o tomto hovoriť? Prečo, keď som organizovala túto diskusiu, tak sa ma mnohí pýtali, že prečo prichádzam s takouto témou? Prečo by sme mali vôbec o nej hovoriť? Prečo? Lebo ide o pravdu. Keby títo siedmi muži využívali len čisto právne prostriedky na to, aby sa obhájili pred súdmi, aby zvíťazili na súde, čo je právo každého jedného obvineného človeka, aj toho z tých najhorších zločinov. Každý má právo na čo najlepšieho advokáta, aby sa hájil právnymi prostriedkami, tak by som nemal žiaden dôvod sa ich kauze venovať, vŕtať sa v ich živote, vŕtať sa v operatívnom spise, kde sú informácie aj o naozaj veľmi citlivých veciach z ich života. Oni sa však o toto právo sami pripravili, a to tým, že po roku 1989 oni, teda najmä niektorí z nich, na čele s Františkom Čermanom a Milanom Andrášikom, si spravili z médií svedkov svojej neviny, spravili si z nich svojich pomocníkov tým, že im prerozprávali príbeh. Robili to postupne, však k tomu sa môžeme neskôr dostať, vo viacerých médiách. Prerozprávali príbeh o tom, ako ich svojvoľná komunistická mašinéria najskôr v podobe vyšetrovateľov, neskôr v podobe súdov odsúdila. To, čo bola chyba naša, teraz myslím na strane novinárov, a vôbec nejde len o novinárov Týždňa, lebo ono častokrát sa to prezentuje ako nejaký môj spor s bývalými kolegami, ono je to tak mediálne atraktívne, ale v skutočnosti sa im podarilo uspieť vo veľa širšom mediálnom prostredí.
denník SME publikovať články v ich prospech, jednostranné články v ich prospech. Lucia Nicholsonová aktuálne SK svojho času, Robert Kirchhoff, ktorý tiež nebol súčasťou redakcie Týždňa, natočil o tom dokument, ktorý ste možno všetci videli. A tým, že sa im aj kvôli chybám publicistov a novinárov podarilo presvedčiť veľkú časť verejnosti, že sú nevinní, najmä sa im podarilo očierniť vyšetrovateľov, súdnych znalcov, podarilo sa im zastrašovať svedkov ich zločinu, o čom môžem tiež neskôr hovoriť, tak týmto všetkým sa oni pripravili o to, aby som ich ja, ako jeden z tých, ktorý im veril, aby som ich nejak šetril, aby som to nechal tak. Ja keď som sa v roku 2017, teda minulý rok, začal z dôvodov, ktoré som si ja sám nevymyslel, jednoducho takto prišlo, zaoberať týmto prípadom, tak som bol úplne šokovaný z toho, čo všetko som o tom nevedel, čo všetko bolo zamlčiavané, čo všetko bolo ignorované a že tá pravda o tom prípade je úplne iná, než ako bola dlhé roky prezentovaná. Preto som stál pred otázkou, svojou dilemou, že či to nechať tak a nechať, aby sme si ďalej desiatky tisíc z nás, ktorí to sledovalo, mysleli, že tí ľudia sú nevinní. Či to nechať tak, že my novinári sme odviedli zlú robotu, pretože to bola zlá robota, alebo sa to pokúsiť napraviť. No a ja som sa v tejto dileme rozhodol, mohol som sa rozhodnúť buď mlčať, alebo prehovoriť o tom, tak som sa rozhodol, že svoj názor, že som zmenil názor, aj odôvodnený názor, pretože som podrobne opísal, prečo som zmenil názor, že to všetko zverejní. Dobre, silnejší bol ten pocit, že chcete teda, aby téma uzrela pravdu, svetlo sveta, alebo bol silnejší ten pocit, že ste zlyhali a je to taká sebareflexia. Lebo bolo to do určitej miery aj vaše zlyhanie. Vy to pripúšťate aj v tej knihe, o tom rozprávate úplne otvorene. Čiže, lebo pre novinára je ťažká sebareflexia, to pre každého je ťažká sebareflexia, to sa ešte do toho dotkneme, ale čo bol ten silnejší pocit? Neviem to takto na váhach zmerať. Obidva policajti boli veľmi silné. Jednak som chcel napraviť chybu, na ktorej som sa podielal. A jednak, aj keby som sa na tom nejako nepodielal a povedzme dlhé roky by tu iné médiá, než ktorých som bol ja členom, alebo teda členom súčasťou redakcie, by tvrdili, že tí ľudia sú nevinní a ja by som prišiel na základe nejakého vlastného pátrania k tomu, že je to inak, tak asi aj v takomto prípade by som sa možno, ak by som sa tým chcel zapodievať, tak by som zverejnil svoj názor. Tu bol samozrejme ten môj súkromný motív silný v tom, že som bol súčasťou toho prostredia a sám som sa na to podielal. Takže chcel som napraviť chybu. Kniha sa volá Hra sa skončila a pod tým je taký podtitulok Definitívna bodka za kauzou Cervanova. Ja sa priznám, že keď som si prečítala ten názov, tak si hovorím, tak to je riadna trúfalosť, takto to napísať. Až mi to tak preráža, alebo zachádza mi to do takej oblasti, až také bohorovnosti, v zmysle, že tak ja som zistil všetko, ja prinášam objektívnu pravdu a za tým nie je nič. Čiže mňa zaujíma tá vaša, naozaj, tak to pomenujem, že trúfalosť. Vy to tak necítite, že je to také až príliš odvážne? Už aj viacerí novinári sa vás pýtali, som si všimla v rozhovoroch, aj Mare Vagovič v diskusii, ktorú ste s ním mali, že či ste neuvažovali, že budete trošku narábať jemnejšie s tým slovníkom, že nechávate takú ešte možno priestor pre takú nejakú možnosť, ktorá sa ešte neobjavila, možno nejaké informácie, ktoré ešte možno o nich neviete. V prvom rade asi nemyslím, že to je súboj dvoch nejakých rovnocenných názorových skupín. Možno to tak pred pár rokmi mohlo vyzerať, ale vo svetle všetkých faktov, ktoré sa postupne odkrývali, aj vo svetle objavených dokumentov minulý rok v tom Českom archíve v Kaniciach, je to jasný prípad už nielen z právneho hľadiska, ale aj z mediálneho hľadiska. Pretože právne platilo už dávnejšie, že hra sa skončila. Pretože, ako ste aj vy správne povedali, Nitrania neúspeli na slovenských súdoch, na najvyššom súde, ani na ústavnom súde a neúspeli ani na Európskom súde
pre ľudské práva v Štrasburgu. To znamená, tá hra sa skončila po právnej stránke už v tom roku 2014. Tá hra sa však neskončila mediálne ani morálne, pretože mnohí sme boli presvedčení, že súdy rozhodli či už úmyselne, alebo len na základe svojho omylu, o vine v skutočnosti nevinných ľudí. Ak hovoríte, že ten názov je trúfalý, ja si nemyslím, že je trúfalé, ak niekto na základe dnes známych faktov povie o Ivanovi Lexovi a jeho Slovenskej informačnej službe, že sa podielala na únose Michala Kovača mladšieho, hoci žiaden súd tento verdikt ešte nevyniesol, pretože to nebolo možné. Tuto sme mali vynesené súdne rozhodnutia, ktoré sme my novinári spochybňovali a ja som na základe svojej práce zistil, že zistil to už teda aj Peter Toto, ktorý o tom napísal knihu, ale ja teda z mojej perspektívy, že tie argumenty, ktoré, mediálne argumenty, ktoré boli uvádzané v ich prospech, dokument Roberta Kirchhoffa, ktorý bol podľa mňa jedným úplne zmanipulovaným dielom, že nic to nesedelo. Vlastne dá sa povedať, že všetky obhajobné argumenty, keby sme si teraz rad za radom prechádzali, tak jednoducho sa rozsypali. Už nic z toho neplatí. To znamená, nazvať to mediálnym sloganom alebo mediálnym titulom Hra sa skončila, je isté, že sebavedomé, ale nemyslím si, že to je trúfala. Dobre, ale napriek tomu nemôžete mať nikdy istotu, ale vy to tam aj píšete v tej knihe, dokonca aj v tých rozhovoroch uvádzate, že vy nie ste si úplne istí, minimálne, nie vinou, to hovoríte úplne jasne, ale nie ste si istí presnou tým priebehom celej tej akcie, ak to tak môžem v úvodzovkách nazvať, že nemáme istotu, pretože máme len výpovede. Vy nemáte žiadne materiálne daktyloskopické stopy, nič podobné, ani biologické, žiadne DNA sa vtedy neskúmalo, čiže nemáte presnú istotu. Vy nemôžete ešte vedieť, aké informácie, či sa môžu vynoriť, alebo sa nevynoriť, to je otázka, ale podľa môjho názoru pri žiadnom skutku nedokážeme my povedať, že bol presne takto do bodky a nemôžeme mať nikdy istotu ani pri tom Lexovi podľa mňa, ani pri Hedvige Malinovej, že veci sa stali tak ako tak, preto mi to príde trúfalosť takto to sformulovať. Ale vysvetlili ste to. Teraz ma zaujíma ten spor novinárov, keby ste povedali, že to nie sú dva rovnocenné tábory, ale sú to minimálne, to sú dve oblasti novinárov, dve množiny novinárov, ktorí majú v tej novinárskej obci veľmi dobrý kredit. Ako vy, ako ste aj Marek vás nazval, Vagovič, ako dôveryhodný novinár, ktorý má kredit vo slovenskej novinárskej obci, rovnako aj redaktori okolo týždenníka Týždeň. Tu sú dve rovnaké váhové kategórie, a je nám jasné, že jedna tá váhová kategória, jedna tá skupina sa mýli. To znamená, je tu, nechcem povedať rovno, že manipulácia, ale je tu nejaký konštrukt, ktorý je nepravdivý. A čo mňa na tejto celej tej kauze zaujalo, je, že tu vzniká neuveriteľná neistota pri práci novinára, že človek už nemá istotu, že aké ďalšie kauzy môžu byť takýmto spôsobom skonštruované. Nechcem povedať zmanipulované, ale skonštruované. Ja sama si kladiem otázku, koľko takýchto chýb som urobila novinárskych. A teraz tu máme X kauz, ktoré sú na programe dňa, mediálna agenda od Roberta Fica až po Mikuláša Dzurindu, to je úplne jedno, ale že je tu veľmi veľa kauz, ktoré sú nejakým spôsobom podsúvané, ponúkané a môžu tam byť veľmi veľa omylov. Čo mi poviete o takejto novinárskej práci alebo o takomto otázniku, ktorý vysí nad novinárskou prácou teraz? Ja som už počul výčitku aj teda voči svojej osobe, že prečo som zmenil názor, že v poriadku zmenil si názor, ale prečo si s tým vyšiel von na bubon, keď vlastne spochybňuješ kredibilné noviny, kredibilných ľudí a ich prácu. Ale to pre mňa nie je žiadna výčitka, na ktorú by som vedel nejak dlhšie uvažovať a dlhšie sa neotrápiť. Podľa mňa, k etusu novinárov patrí hľadať pravdu. Ak pri hľadaní pravdy zistíte, že ste sa predtým mýlili, alebo že sa mýlili aj novinári, ktorí majú kredit, tak zamlčiavať to by znamenalo asi to isté, ako keby som prišiel na to, že nejaký politik, ktorého si inak celkom vážim a považujem ho za súčasť toho lepšieho Slovenska alebo zápasu za lepšieho Slovenska, že tak ten politik kradol alebo sa dopustil nejakej hroznej veci, ktorá je neznáma. A ja teraz v mene ochrany toho lepšieho Slovenska alebo toho lepšieho politika,
alebo politika, ktorú som si minimálne myslel, že je lepší, budem o tom mlčať a budem to popierať a nič s tým neurobím. Ja si myslím, že je to práve naopak, že práve aj tieto naše chyby a zlyhania, ktoré k novinárskej práci, najmä na Slovensku, kde sú tie redakcie naozaj veľmi malé, kde nemáme týmy editorov, ako je to všade na západe, vo veľkých krajinách, tak tie chyby k tomu patria. Uznávam, že toto je trošku vážnejšia chyba, ako keď sa pomýlime v tom, že či niekto ukradol jablka alebo neukradol jablka. Uznávam, že táto kauza má proste svoj tragický rozmer tou až takou obludnosťou. Ale ja som považoval za svoju morálnu povinnosť napriek tomu všetkému, aj útokom proti mne, ale aj spochybneniu novinárskej práce ako takej, to zverejniť a začať sa zaoberať tým, že prečo sme sa mýlili. No, ja vám nevyčítam to, že ste vybehli s tým a že to prehodnocujete a idete s tým hodnotením na verejnosť. Ja sa pýtam, že ako je možno, že sa takéto, teda pripúsťme, že vy máte teda, že váš pohľad, vaša pozícia je tá pravdivá a že redaktori okolo týždňa sa mýlia, budeme to rozoberať teraz trošku podrobnejšie, ale ako je možné, že sa takéto vôbec niečo stane? To sa chcem opýtať a posuňme to trošku ďalej. Skúste trošku opísať tú atmosféru v týždni, keď ste prišli s touto agendou, keď vznikala lampa, keď vznikal detektor lží. Ako to vlastne celé vznikalo? Ako je možné, že vlastne novinári to takýmto spôsobom tú tému uchopili a až takto vlastne vstúpili do života tej témy? Ja vás trošku sklamem teraz pri odpovedi, lebo jednak nemám rád, keď sa to stavia do polohy ja versus týždeň. Jednak ja som bol vtedy súčasťou tej redakcie a nechcem vynášať nejaké súkromné a diskrétne informácie, ktoré majú zostať len medzi ľuďmi. Ja naozaj nevyznávam princípy fungovania Igora Matoviča, ktorý si svojho kolegu dokáže aj nahrať na diktafón. Ja proste nebudem hovoriť niektoré veci. Nebudem ich pomenovávať ani individuálne, že kto čo spravil a kto čo mal spraviť inak. Ja hlavne hovorím o nejakom svojom zlyhaní. Ale všeobecne môžem povedať aj to. Tá chyba sa stala v tom, že tým, že ten slovenský, bratislavský svet je malý, tým ľuďom, teraz hovorím o Františkovi Červánovi, Milanovi Andrášikovi a skupine týchto odsúdených vrahov, sa jednoducho podarilo dostať do prostredia mienkotvorných ľudí, nielen v novinárskom prostredí, aj v politickom aj umeleckom, kde sa im podarilo týchto ľudí presvedčiť na základe nejakého osobného vzťahu, rozhovorov, že oni sú nevinní. A mimochodom, podľa mňa by sa im to podarilo aj v mojom prípade. Ja som inak svojou podstatou vcelku naivný človek a podľa toho, čo som počul o sugestívnom čare Františka Čermana, som presvedčený, že Františkovi Čermanovi by som všetko uveril. Všetko, čo by mi povedal o tom vyšetrovaní, o tom, ako ich tam dobre že netýrali a tak ďalej. A že aj ja by som po takýchto rozhovoroch nadobudol pocit, pretože som nikdy predtým sa nevenoval trestnému právu, nebol som advokátom, nebol som sudcom, prokurátorom, nikdy som nevidel vraha. Ja som si nevedel predstaviť, že, lebo to je taký strašný bilak na čele, že keď je niekto vrah, tak si predstavujete, že to je nejaký človek, na ktorom to hneď musíte rozpoznať, musí byť nejaký agresívny, ale to nie je tak. Nie Anton Heretik v tom rozhovore knižnom, psychológ, ktorý sa venuje vrahom, povedal, že on videl stovky vrahov a v druhej väčšine sú to ľudia, o ktorých by ste nikdy nepovedali, že sa môžu stať vrahmi, pretože vrahom sa za istých okolností, aj tu boli isté okolnosti, môže stať témer kdokoľvek z nás. A ja si myslím, že tento psychologický rozmer bol podstatný na tom začiatku, že týmto ľuďom, ktorí sú vysokoškolsky vzdelaní, nadpriemerne inteligentní, sa podarilo dostať aj medzi novinárov, presvedčiť ich o svojej verzii príbehu. A títo novinári, publicisti, v dobrej viere, opakujem, v dobrej viere, to je tam kľúčové, v dobrej viere, sa ich začali zastávať bez toho, aby si do najmenších podrobností naštudovali spis. Pretože ak sa chcete venovať nejakomu prípadu, kriminálneho charakteru tohto typu, tak musíte naozaj veľmi dôverne poznať nielen rozhodnutia súdov, ale aj vyšetrovací spis. Plus, viete, títo moji kolegovia, teraz nemyslím z týždňa, ale publicisti, ktorí sa tomu venovali, videli pred sebou, pred tými 15 rokmi, 50-tníkov, ktorí na nich nejakým spôsobom pôsobili. Sympaticky, možno niektoré menej sympaticky, každopádne dôveryhodne. A oni nevedeli,
čo to boli za ľudia, akú mali povesť, ako sa správali v 70. rokoch, o ktorých je reč, pretože vtedy došlo k vražde. To znamená, úlohou novinárov bolo, teda tých, čo sa tomu venovali, ísť do tej Nitry 70. rokov a rozprávať sa s ľuďmi, ktorí si na vtedajšiu dobu pamätajú, ktorí budú vedieť, čo to bola za partia. A toto sa tiež nestalo. Teda to boli, nazvem to spätne tak, profesionálne zlyhania, učinené, ale teda, ktoré sa stali v dobrej viere, že pomáhame ľuďom, ktorí boli ukrivdení. A tí ľudia boli veľmi rafinovaní, pretože oni sa stretávali s ľuďmi, s novinármi, politikmi a tak ďalej, ktorí boli prirodzene antikomunisticky hladení. Mnohí mali možno aj vlastné skúsenosti s režimom 70. 80. rokov. Vedeli, čo dokázala tajná služba, čo dokázali vyšetrovatelia a polícia. To znamená, tým ľuďom bolo aj pomerne jednoduché uveriť, že oni to z nás vymámili, že oni to z nás dostali, tie priznania. Konglomerát všetkých týchto dôvodov, ktoré som povedal, viedol k tej, môžem to tak nazvať, novinárskej katastrofe. Teda, že nie len v týždenníku týždeň, ale aj v denníku SME, aj v iných médiách, bol prezentovaný pohľad o týchto ľuďoch ako obetiach justičného zločinu. Ak som už predtým hovoril o tom, že ja si myslím, že takáto novinárska katastrofa by sa v nejakej veľkej redakcii západných novín nestala, už len preto, že tam nad každým novinárom, ktorý sa venuje nejakému prípadu, bdejú týmy editorov, ktoré sú ešte početnejšie než naše proste maličké redakcie, ktoré preklepávajú ten text zo všetkých strán, pýtali by sa ich a tak ďalej. U nás v slovenských podmienkach je to naozaj častokrát tak, že sám novinár máva občas aj nejakého editora, však v novinách sú editori, ale sú to veľmi málopočetné miesta. Však možno tí, čo sú tuto novinári, tak vedia, aké sú slovenské podmienky. To znamená, tá zodpovednosť za ten text stojí najmä na tom autorovi, ktorý sa môže aj mýliť. Teda prirodzene tá chybovosť je asi u nás, vzhľadom na tieto objektívne podmienky slovenské, vyššia než v nejakom New York Times alebo Der Spiegel. Ale s tým nič nenarobíme. Musíme si dávať pozor. Dobre, vy to sa bránite tomu, že to není žiaden spor s týždenníkom Týždeň, však to chápem, jasné, sú to vaši kolegovia, ale prevažne sú to redaktori týždenníka Týždeň a povedzme si, že kľúčové informácie vtedy prinášal týždenník Týždeň, čiže nemôžem sa tomu vyhnúť. Treba v tejto súvislosti povedať, že ja som pozvala do tejto diskusie aj Andreja Bána z týždenníka Týždeň a vy ste odmietli takúto diskusiu. Andrej Bán bol ochotný prísť. Prečo? Ja som s Andrejom Bánom absolvoval už diskusiu minulý rok, trojhodinovú v Bináriu v Bratislave. Teda diskusiu som absolvoval, vedel som si predstaviť, aký by bol priebeh novej diskusie a ja som to nechal na vás, že či budete napriek tomu súhlasiť s tým, aby som prišiel alebo neprišiel. Ja som si povedal po vydaní tejto knihy, že ja už nechcem ísť do žiadnej priamej konfrontácie s mojimi bývalými kolegami alebo ľuďmi, ktorí sú zástancovia iného názoru. Preto ani na ich texty nejakým spôsobom nereagujem nejakými mojimi protitextami. Jednoducho beriem na vedomie, čo píšu. Je to pre mňa niekedy smutné. Smutné aj to, že to môžem povedať verejne. Andrej Bán v texte, ktorý napísal o tejto kauze v denníku N, neviem, či úmyselne alebo nevedome, každopádne klamal vo vzťahu k mojej osobe, keď napísal, že Robert Kirchhoff mi mal ponúkať minulý rok nahrávku, ktorú on urobil s Vierou Zimákovou z roku 2006, ktorý denník N aj zverejnil, že mi to ponúkal a že ja som to odmietol. Ja som Andrejovi priamo dvakrát napísal, že ho prosím o opravenie tejto informácie, pretože je nepravdivá, čo viem dokázať, pretože s Robertom Kirchhoffom som si písal v maili. Andrej Bán na to nejako nereagoval. Ja som už potom nešiel písať šéfredaktorovi denníka N, aby to opravili. Jednoducho, z ľudského hľadiska ma musíte teda pochopiť, že ja za takýchto okolností a v tejto atmosfére, keď druhá strana si nedokáže uznať ani čiastkové pochybenia, nehovorí, že teraz majú povedať, že áno, máš vo všetkom pravdu, to som nečakal, to tak ani v reálnom svete nefunguje. Ale predsa len, ak si chceme zachovať elementárnu kredibilitu voči nejakej objektívnej realite, to nie sú však nejaké subjektívne názory, protinázory, proste je tu nejaká objektívna realita, tak druhá strana, ja som očakával, že
v záujme tejto kredibility uzná aspoň to, že v niektorých veciach, ktoré sú úplne jednoducho preukázateľné, sa mýlila. A táto ani čiastočná sebareflexia nenastala a ja preto nie som pripravený na diskusie, kde sa budeme nejakým spôsobom ohadzovať, kde, ktoré už k ničomu nesmerujú. Ja viem, že asi táto sála by bola plnšia, bolo by to pre ľudí atraktívnejšie, keď sa dva novinári hádajú, ale ja v tom nevidím žiaden zmysel. Autor diskusie je vždy nervózny z toho, keď má iba jednu stranu a tú druhú musí suplovať, tak to uznáte, že určite to poznáte, ale robíte to dobre. Považujete to za určitý handicap vždy v diskusii, keď vám chýba druhá strana. Na druhej strane musím povedať, že Andrej Bán rovnako priznal v maili, že nevidí význam takto diskutovať. On to tam čiastočne priznal, na druhej strane bol ochotný prísť. Poďme už priamo teda k tej téme, trošku si ju rozoberme, aby sme teda vedeli, o čom píšete a zároveň, aby ste nám vysvetlili váš pohľad. V knihe to uvádzate aj v tých rôznych rozhovoroch a mňa to tiež osobne teda veľmi zaujíma, že čo bolo to úplne, že podstatné, čo vás presvedčilo o tom, že veci nie sú tak, ako sú zoradené. A vy to aj tam uvádzate sám, že vy, keď ste si prečítali ten spis, dôležité teda, preto ste aj písali tú knihu, lebo ste prišli s novými informáciami, našli ste v Kaniciach, myslím, to bolo spis operatívny, ktorý bol vypracovaný hneď na začiatku po vražde v 76. roku, čiže boli tam autentické informácie zaznamenané autenticky, tak ako to vyšetrovateľia zistili. To boli informácie dovtedy nepoznané, preto vlastne aj vznikala táto kniha. Objavila sa teda nahrávka korunej svedkyne, Zimakovej. Čiže to sa tam všetko objavuje. Dokonca tieto informácie ste zavesili na web. Ľudia si môžu pozrieť a vypočuť autentickú nahrávku svedkyne. A myslím, že tam je aj nahrávka pána ešte o jedného z neobvinených, ale z odsúdených pána Kocúra, myslím, tam visí. Je na webe tiež. Je tiež na webe. Ale sú tam aj sú tam jednotlivé tie informácie a spisy, ktoré si teda môžeme preštudovať. Ale povedali ste, že toto, keď ste si preštudovali, tak ten pohľad sa zmenil a kopuje ešte ďalších teda informácií, ale že ešte ste si stále neboli istí, ale podstatnými boli v celom tom vývoji vášho presvedčenia to, že ste sa stretli s advokátmi a právnikmi a hlavne rôznymi, áno, advokátmi, ktorí vystupovali v tejto kauze a tie rozhovory boli podstatné, aj keď uvádzate, že nemôžete zverejniť podrobnosti, ale tie boli dôležitou bodkou, teda ktoré vás zaklincovali v tom smerovaní, v tom presvedčení. Nechcem od vás ťahať podrobnosti, ale čo vytvorilo to presvedčenie? To boli nejaké informácie, akého typu, ktoré vás presvedčili? To sa musíme teda ešte vrátiť ďaleko pred nájdenie toho operatívneho spisu v Kaniciach, lebo ten už pre mňa bol akýmsi doplnkovým poznaním, ako je teraz aj pre čitateľov a znalcov tejto témy doplnkovým poznaním, ale pre mňa tá hlavná štruktúra toho prípadu, ako som sa s ňou oboznoval, bola pomerne jasná už v polovici toho minulého roku, keď som vlastne zverejnil text Diabolský stroj Františka Čermana, v ktorom som teda prvýkrát verejne priznal svoju zmenu názoru. No a čo k tomu viedlo? Tak v prvom rade ja som sa už hneď v tých prvých týždňoch a mesiacoch, keď som sa tým začal zaoberať, teda minulého roku, oboznámil napríklad s nahrávkou výsluchu Miloša Kocúra, ktorá bola teda aj súčasťou tých totových kníh na CD-čku. Jeden z odsúdených, Miloš Kocúr. Jeden z odsúdených, áno. Hlavný iniciátor vlastne toho celého zločinu. Je to nahrávka, ktorá bola spravená tretí deň po jeho zadržaní pred prokurátorom a vyšetrovateľom, kde Miloš Kocúr v podstate spontánne, bez akéhokoľvek prerušenia, až možno po 20. minúte príde prvá otázka prokurátora, hovorí o tom, ako prebehol celý zločin od únosu cez znásilnenie na priváte až po zavraždenie. A keď som si túto nahrávku prvýkrát vypočul, tak som bol z toho naozaj vydesený, pretože jednak o tom, že by táto nahrávka existovala, mala takúto podobu polhodinového spontánneho vyjadrenia Miloša Kocúra, som netušil. Ja som vychádzal z toho, že všetky priznania, o ktorých sa bavíme, tak sú zápisy policajné a tým pádom môžu byť aj sfalšované, lebo policajti si tam môžu zapísať čokoľvek, ako tvrdila protistrana. A zrazu som počul polhodinovú nahrávku. Samozrejme, okrem toho som sa zaoberal tým, že som čítal spisy a súdne rozhodnutia, tak som postupne, pomerne veľmi rýchlo zisťoval, že
niektoré verzie zločinu, ako nám boli všetkým prerozprávané, napríklad o Viery Zimákovej, ktorá mala v noci opustiť tábor, prebrodiť sa cez hron, alebo ísť, ako ešte Ľuba Lesná teraz napísala, čo mu nerozumiem, že teraz pred mesiacom to napísala, že bolo nutné sa prebrodiť cez hron, alebo ísť, pretlkať sa hodinu lesom z Obzenice. Že jednoducho to sú hlúposti. Toto sú jednoducho úplné nezmysly, ktoré... Ja to musím tak nazvať, pretože my novinári zvykneme nazývať veci pravými slovami. Toto je jednoducho aj mnohé iné veci. K tomuto sa dostaneme, ešte k tomuto dôkazu. A ja už nebudem analyzovať, či ten človek vie o tom, že sú to klamstvá, alebo to už písal pred 10 rokmi a preto to opakuje aj dnes. Ja nie som psychoanalytik nikoho. Ale jednoducho sú to nezmysly. A týchto nezmyslov úplne zjavných sú tam desiatky, ktoré som postupne počas štúdia toho spisu minulý rok objavoval. To znamená, mne už bolo po prvých týždňoch a mesiacoch úplne zjavné, že všetko to, čo sa písalo dovtedy, alebo veľká časť toho, vôbec nesedí s realitou, aká je známa z toho spisu. Že to je, že ako keby bol nejaký alternatívny svet vymyslený, alternatívny priebeh zločinu, ale ten vôbec nesúvisel s tým, ako to bolo všetko zistené a ustálené súdmi. Potom tu bola tá nahrávka a áno, ako ste povedali, ja som sa nechcel orientovať len na tom, čo som si na tých stovkách, tisícoch strán prečítal v spise. Samozrejme, keď sa do toho spisu začítate, nedáva vám zmysel tá verzia, že bol tu nejaký ako keby geniálny vyšetrovateľ nad tým všetkým, ktorý nútil tých jednotlivých priznávajúcich sa, alebo boli to 4 zo 7, vrátane teda ešte Viery Zimákovej, tomu, aby opísali priebeh niečoho, čo neboli zúčastnení. Pričom súčasne platí, že oni sa v tých priznaniach líšili v mnohých detailoch. Musel by to byť naozaj veľmi geniálna hlava, ktorá by tie priznania z nich vedela dostať ešte tak, že medzi nimi dôjde k mnohým rozporom, ktoré tam nemali zmysel. Proste tie rozpory boli vysvetliteľné jedine tým, že tí ľudia naozaj pri tom boli, niečo si inak pamätali, hlavne každý sa snažil tvrdiť niektoré časti toho zločinu vo svoj prospech, teda aby umenčil svoju vinu, aby povedzme zvýraznil vinu niekoho iného. Teda už keď si pozriete túto reťaz tých priznaní, nevidíte tam žiadného proste manipulátora nad tým, ale spontánne sa priznávajúcich aj taktizujúcich ľudí. Dobre, čiže odpoveď na moju otázku, že čo bola taká tá bodka definitívna, ktorá vás presvedčila, to bol tak jednak tých sled tých nezmyslov, o ktorých hovoríte, že tam nesadili tie detaily? Obhajobná línia vôbec nebola pravdivá. Dobre, a tie rozhovory s advokátmi, ktoré ste mali, boli ako dôležité, alebo čo priniesli? Čo hovoríte, že nemôžete ich zverejniť? To, čo za informácie, ktoré nemôžete zverejniť? Alebo čo to je? Ja som to povedal na tej prezentácii, ja o tom nechcem príliš už sa verejne rozširovať. Jednoducho, po tom, čo som sa s týmto všetkým oboznámil, som potreboval, a pred napísaním toho môjho prvého článku, som potreboval mať ešte nejaký pocit vnútornej, nazvime to, istoty alebo odstránenia aj poslednej nejakej pochybnosti, že sa môžem mýliť. Že sa môžem mýliť, keď čítam proste spis tak, ako ho čítam. A preto som sa stretol s ľuďmi, ktorí o tom prípade vedia veľmi veľa. Sú to právnici, sú to ľudia z advokátskeho prostredia, ľudia, ktorí boli advokátmi aj v 80. rokoch, viac k tomu nechcem dodávať. A po rozhovore s nimi sa mi len potvrdilo to, čo som si myslel. Celý ten prípad, tak ako ho vnímam, stojí na hlavnom svedectve Viery Zimákovej. To je hlavná svedkyňa, na ktorom je postavené celé to tvrdenie teda o odsúdených, pretože ona prvá vyrozprávala podľa teda aj toho operatívneho spisu, aj teda podľa vašej knihy, vyrozprávala celý ten príbeh, ako sa to udialo. Mala byť súčasťou teda partie 7 Nitrančanov, ktorí Cervanovú znásilnili. To svedectvo, alebo ten záznam, ktorý si môžete vypočuť, aj ktorý ste aj zverejnili, je veľmi také, je silné. Napriek tomu, vieme, sú známe informácie o tom, že Zimáková niekoľkokrát svoje svedectvo poprela.
a vlastne v kľúčovom momente pred súdom poprala toto svedectvo a vďaka tomu aj v podstate títo ľudia nedostali, traja ľudia, ktorí mali dostať, traja odsúdení mali dostať trest smrti, nedostali. Tak som to tak cítila. To nevieme, či to vďaka tomu, to by aj bez toho považujú to tam, ale aj v Kirchhoffovom dokumente, to myslím tam zaznieva, aj niekde v tých vašich rozhovoroch myslím to zaznieva, že to bolo kľúčové, teda, že vďaka nej. Ale dobre, to je samozrejme hypotéza, v poriadku. Druhé to svedectvo ste povedali, ja som si teda tiež vypočula toho Kocúra, ktorý teda áno, plynule rozpráva bez vstupu vyšetrovateľa o tom, ako teda celá akcia prebehla. No, a je tu teraz to tvrdenie tej obhajoby, ktoré tvrdí, že to boli vynútené výpovede. Teraz tá otázka je, kde máte tú istotu, že to tak nebolo? Nemáme tú istotu, nejak ju nemáme, pretože vy nemôžete vedieť, čo sa dialo predtým ani potom, ani medzi tým, ako sa zastavovali tie nahrávky, pretože sú tam tie kliknutia, ktoré hovoria. Marek Vagovič spomínal, že áno, je to otočenie pásky, môže byť, nemusí byť. Kde máte tú istotu, že to nebolo tie vyjadrenia a tie priznanie pod nátlakom? Istotu toho, čo sa dialo predtým, nemám žiadnu, ako nikto nemôže mať, lebo nevieme, čo sa dialo naozaj predtým prvým výsluchom Viery Zimákovej alebo predtým tretím výsluchom Miloša Kocúra. Keby som poznal len a jedine nahrávku Viery Zimákovej a nevedel o tom nič, tak by to nestačilo. Tak jedine, čo by som na základe toho 4-hodinového výsluchu vedel povedať, je, že mám pocit, ja ako laik, možno by mi to vedel povedať aj advokát, aj nejaký právnik, že tí vyšetrovatelia, aj ten operatívec, ktorý bol pri tom, sa snažili klásť otázky tak, aby zistili čo najviac od Viery Zimákovej, čo vie o tom zločine. A nemám z toho pocit, že jej podsúvali odpovede, ktoré chceli počuť. To je jediné, čo by som, len keby som poznal tento výsluch, čo by som mohol o tom povedať. Ale keďže poznám, keďže nie, že poznám ja, ale poznáme už my všetci, reťaz udalostí, výpovedí, svedkov od roku 1978 až po ten rok 1981-2, kedy sa konalo prípravné konanie s desiatkami ďalších výsluchov, tak tá reťaz tých všetkých výsluchov, priznaní, svedectiev zapadá do jedného úplne logického a zrozumiteľného celku. Ak niekto povie, že ani toto všetko nestačí, tak potom poviem, že no dobre, tak prepustme z našich slovenských väzení 90% alebo 95% ľudí, ktorí sú odsúdení za vraždy, za krádeže a za neviem čo. Lebo vždy každý môže dať tú otázku. A si si istý tým, že on naozaj zabil toho? Alebo keď to nemáme natočené na kameru? Alebo keď nikdy si nemôžeme byť istý v tomto zmysle slova. Ale právny štát máme preto, aj súdy máme preto, aby na základe niečoho, čomu sa v tej právnickej terminológii hovorí dostatočné penzum dôkazov, boli vyrieknuté rozsudky o vine alebo nevine obvinených. Ak by toto nefungovalo, tak štát môžeme zrušiť, právny štát môžeme zrušiť. Keďže my, teda média, sme vinili súdy z toho, že rozhodli v tomto prípade svojvoľne, a ja, aj mnohí iní sme po oboznámení sa s faktami prišli na to, že to vôbec nebolo svojvoľné, ale úplne dôvodné rozhodnutie, potvrdené 4 senátmi, ak beriem tie 2 pred 89., 2 po 89., tak som cítil, opakujem ako svoju morálnu povinnosť, napísať aj vyjadriť toto presvedčenie, že súdy odsúdili a usvedčili 7 Nitranov. To je dôležité. Nemáte žiadnu pochybnosť o tom, že to bolo slobodné? Nemám žiadnu racionálnu pochybnosť. Nemám pochybnosť a vy zase poviete, že som trúfalý, hra sa skončila a tak ďalej. Nemám žiadnu pochybnosť, žiadnu racionálnu pochybnosť o tom, že boli usvedčení skutoční vrahovia Ľudmily Cervanovej. Dobre, ja vám pripomeniem slova Jozefa Šateka, určite ich poznáte. Je to jeden z renomovaných vyšetrovateľov spolu aj s pánom Vačokom, ktorý teda, pán Vačok sa teda vyjadroval takisto k vašim nejakým zisteniam. Ale spomeniem teraz Jozefa Šateka, lebo to je dôležité v kontexte nášho dialogu, ktorý práve namieta korektnosť výsluchu Zimákovej a hovorí, že vyšetrovatelia sugestívne na mnohých miestach zdôrazňovali, že musí hovoriť pravdu, lebo bude za ňu pikať.
Celý tento operatívny úkon vykazuje niekoľko charakteristických črt. A teraz počúvajte, čo hovorí, však vy to asi poznáte. Zimakovu je treba prinútiť sa priznať. Vyplýva teda z toho, čo počul. Z toho vyšetrovania, akým kladli otázky, podľa neho vyplýva, že policajti alebo vyšetrovatelia si dali úlohu Zimakovu treba prinútiť sa priznať. Po druhé, treba ju vyčerpať a presvedčiť, že už nemá žiadnu nádej na záchranu a len priznanie prednášaného obvinenia jej zabezpečí nejaké výhody. Po tretie, aby mal tento úkon pozitívny výsledok, bol vykonávaný najmenej 14 až 20 hodín. A po štvrté, výsledok úkonu, Zimáková bola psychicky aj fyzicky úplne vyčerpaná, v ťažkom psychickom stave a v určitej etape pripúšťaná každú formuláciu, ktorú policajt chcel odpovedať pozitívne. Toto je blok, ja som si to z blogu stiahla, z pána Šateka. To je silný názor, vyhranený názor. Naproti tomu treba objektívne povedať, že druhý vyšetrovateľ, pán Vačok, sa teda vyjadril, že išlo o štandardné, teda v prípade pani Zimakovej išlo o štandardné vypočúvanie, pri ktorom nepostrhol teda žiadne nejaké výkyvy alebo anomálie. Ale skúsme sa teda vrátiť k pánovi Šatekovi. Čo si o tomto myslíte? To je zaujímavé, čo hovorí. Pozrite sa, v prvom rade chcem povedať, že tu nemá nikto žiaden výlučný patent na interpretovanie toho výsluchu. Ani ja, ani pán Vačok, ani pán Šátek, je to zverejnené. Každý si môže vypočuť tie 4 hodiny a na základe úplne zdravého sedliackého rozumu posúdiť, či to, čo píše pán Šátek, je odôvodnené alebo nie je odôvodnené. Ja mám pocit, že som počul trochu iný výsluch ako pán Šátek, ale ja mu vôbec nebránim, aby písal, veď ja som to preto zverejnil, aby bola možná aj polemika o tom výsluchu a polemika aj o mojej interpretácii, ktorá nie je definitívna. To, že som napísal definitívna bodka za kauzou Cervanovou, nesúvisí len s týmto výsluchom, ale s mnohými inými vecami, ktoré sa podarilo vďaka objavenému spisu preukázať. Čo sa týka pána Šateka, ja to poviem takto. Ja si nie som istý jeho dobrou vôľou v tejto kauze. A to teraz nie je len taký atak kvôli tomu, že som ňou nesúhlasí. Ale nie som si tým istý preto, že on zverejnil ešte pred týmito článkami pod rozhovorom, myslím, v SME, zverejnil svoje také dlhšie vyjadrenie, ktoré potom putovalo po Facebooku, kde písal, že hlavný problém toho celého vyšetrovania bol v tom, že Viera Zimáková, teraz to budem len parafrazovať, ale každý si to môže overiť, že to parafrazujem správne, korektne voči pánovi Šatekovi, že vyšetrovatelia sa vôbec nerozprávali s dvoma svedkyňami, s účastničkami splavu, pani, ak si sa nemýlim, Budinskou a Kustrovou, ktoré by mohli potvrdiť Zimákovej alibi, teda že zo splavu sa v nočných hodinách nikdy nevzdialila a tým pádom by rozbili celý ten vyšetrovací prípad. No, problém je v tom, taký malý problém je v tom, Jozef Šatok sa tvári, že vie, o čom píše. Problém je v tom, že jedna z týchto svedkyň hovorila dvakrát pred vyšetrovateľom, prvýkrát v tom riadnom prípravnom konaní, druhýkrát v konaní, ktoré súviselo s Vierou Zimákovou, lebo ona bola potom špeciálne teda trestne stíhaná za krivú výpoveď. A tá druhá svedkyňa hovorila v jednom z tých konaní. Obidve potvrdili, že áno, niektoré noci sme spali s Vierou Zimákovou. Jedna hovorila, že prvé dve noci, ale každopádne na tú tretiu noc jej žiadna alibi nedala. Dokonca jedna iná účastnička splavu si rozpomenula. Otázka je, do akej miery to budeme považovať za dôveryhodné svedectvo po 5 rokoch, ale po 5 rokoch každopádne hovorila, že si spomína, že po noci strávené Reviskom pod Zámči sa ráno bavili o tom medzi sebou, že kde vlastne bola Zimáková, kde spala Zimáková. A túto dajme nabok. Každopádne tie dve účastničky splavu, o ktorých Jozef Šátek autoritatívne ako renomovaný vyšetrovateľ píše, že ich svedectva neexistujú, no tak buď si to vymyslel úmyselne, alebo si myslí, že to tak je, lebo mu to niekto povedal, ale v tom prípade on celkom nevie, o čom hovorí a prečo on píše články v prospech odsúdených Nitranov. Prečo? Prečo? O tom ja nebudem. Ja len hovorím, že minimálne nepodáva korektné informácie. Dobre, sú tu naozaj dve vyjadrenia rovnocenných vyšetrovateľov, teda s minimálne rovnoceným renomé.
a jeden naozaj sa vyjadruje takto a druhý sa, že dvaja robia to isté, ale nie je to to isté, hej, že vidíme, posudzujú jeden zvukový záznam a jeden povie to a druhý povie úplne opak. Preto treba hľadať, preto sa treba odvolávať na fakty. Či to, čo daný človek píše, teraz neskúmať motívy a pozadie, prečo to píše, a či to, čo daný človek píše, je pravdivé. A hovorím, že v prípade Jozefa Šáteka v tejto dôležitej veci, keď hovoril o nejakých dôsledkyniach, ktoré neboli vypočúvané, pričom boli vypočúvané, jedna dokonca dvakrát, tak nepíše pravdu. Prečo? Ja to nebudem analyzovať prečo. Proste to je jeho zodpovednosť. Ako vy vnímate, teraz z vášho pohľadu, keď vy hovoríte, že sú to nezmysly, a takých nezmyslov teda ste z vášho pohľadu museli, už ste počuli veľa a vediete takéto konfrontačné debaty veľmi často v tejto téme. Vytáča vás to, rozčuluje vás to, ako to vnímate teda? Ja to už... Skúmate tie motívy, hovoríte, že nie sú dôležité, ale ja si myslím, že sú dôležité. Lebo ste hovorili, aj na začiatku ste povedali, že redaktori Týždenníka Týždeň to robili všetko v dobrej vôli. Dobrej viere. Viere, tak. Dobrej viere, pardon. A s dobrou vôľou. Hej. Dobrej viere. Tak keď sú tak jednoznačné tie nezmysly, tak jednoznačné dôkazy, ktoré predkladáte, prečo to tá druhá, prečo to niekto nevidí? Ja teraz nebudem hovoriť o bývalých kolegoch, poviem to všeobecne. Tak, všeobecne, áno. Poviem všeobecne. Aj mne sa v minulosti stalo, že ako novinár som zistil, že som sa v niečom mýlil. Potom nastáva tá fáza pre novinárov, nás novinárov, ktorí sme pomerne teda ješitné a sebastredné tvory. Ak teda nám teda niekto preukáže, že sme sa mýlili, niekedy je to úplne jednoduché, lebo ide o banálnu vec, kde sa človek pomýli v nejakom čísle, nemá problém uznať, že sa pomýlil, ale niekedy ide aj o nebanálnejšie veci. A vtedy je pre novinára pomerne ťažké si priznať, áno, v nejakej veci alebo interpretácii niečoho som sa pomýlil. Zväčša to nastáva vtedy, ak to nie je ani taká vážna vec alebo uplynie nejaký čas, ale nám novinárom nie je vlastné... Hovorte. Ja si to tu len niečo... Nám novinárom nie je celkom vlastné priznávať a špárať sa nejak v našich omyloch, už aj vtedy, keď tušíme, že to boli omily. Tuto ide o dôležitú vec pre mnohých novinárov, ktorí sa tomu venovali ako jednej zo svojich veľkých životných káuz. A preto ja považujem za ľudsky úplne pochopiteľné. Tým viac, že s niektorými z tých odsúdených majú aj osobné vzťahy, osobne ich poznajú, že naďalej neveria a úprimne neveria tomu, že tí ľudia by sa boli schopní dopustiť takého závažného zločinu. A tie ostatné veci, čiastkové, kde zjavne aj oni musia vidieť, že sa nepísali pravdivé informácie, tak to si vedia asi tak nejak všetci títo novinári, publicisti zracionalizovať, že tomu sa teraz nebudú venovať, pretože spor je oveľa dôležitejšie, či títo ľudia sú alebo nie sú vrahmi. A my cítime ako našu povinnosť, aby sme ich ďalej hájili proti útokom. Tak toto je jedna z možných interpretácií. Celkom psychologicky vysvetliteľná. Hovoríte o mnohých tých nezmysloch, logických nezmysloch a aj rôznych výpovediach, ktoré sú dôležité. Ale aj v tej časti obžaloby sú veci, ktoré dnes môžeme ako keby vyvrátiť, a to svedectvami konkrétnymi. Uh-huh. Ja vás poprosím, Martin, keby ste sa dali tak nabok. Ľubo, prosím ťa, zhasni. A jedný z kľúčových svedectiev, a v celom tom prípade bolo veľmi dôležité dokazovanie, teda či ti Nitrančania boli na diskotéke alebo neboli na diskotéke. To je celá pasáž proste dôkazov, výpovedí, a práve tie výpovede, ktoré, myslím, že to sa objavilo aj v tom spise, v českom spise sa objavili práve tie svedectva, ktoré predtým neboli známe. A tam mnohí teda, ja som napočítala nejakých 9 svedkov, ktorí vypovedá, že Nitrančania na diskotéke boli. A v rámci tých 9 svedkov, jeden z nich je aj Vladimír Varga, ktorý teda v spise povedal a priznal, že Nitrančania na diskotéke boli. A teraz použijeme jeho otočenú výpoveď, ktorú zverejnil práve v dokumente Kirchhoff, kde teda hovorí následovné. Ja som nikdy nebol na žiadnej diskotéke v Bratislave. Nie len na tejto, ale na žiadnej inej. Takže som si istý, že na tej diskotéke som nebol. A
oni začali, samozrejme, že začali naliehať, kričať na mňa znovu a tak. A potom jeden mi zobral takto prsty a zobral tak pravítko a s tým hrotom mi povedal, keď teraz nebudete hovoriť, že ste na tej diskotéke, akože nebol, keď budete hovoriť, že ste nebol, tak vám zlomím to pravítko týmto hrotom na vašich prstoch. Tak si predstavte, čo ostane z vašich prstov. Tak to mi povedal. Tak som mu hneď povedal, áno, ja som na tej diskotéke bol. A ukázal som, áno, tento tam bol, tento. Na všetky fotky som povedal, že tam všetci boli. Tento pán teda bol svedkom, vypovedal v celom tom v operatívnom spise, v rámci zisťovania tých operatívnych informácií úplne na začiatku, že bol na diskotéke a videl siedmých Nitrančanov na diskotéke, kde sa mali stretnúť s Cervanou. Tieto svedectvá boli veľmi dôležité vzhľadom na to, že v podstate to boli prvé stopy toho, že sa tam objavila nejaká nitrianska skupina. Tuto tvrdí po niekoľkých rokoch, tento pán žije teraz vo Švajčiarsku, a po niekoľkých rokoch tvrdí, že toto svedectvo bolo falošné a že ho urobil pod nátlakom. Teda, že dostával, ako povedal policajti, že ho pod nátlakom bili do prstov a tak ďalej, to ste už počuli. Čo mi na toto poviete, Martin? Mám sa presunúť späť? Či... Nie, ešte budeme vysielať, takže ešte zostaňte tam. Ja som sa s týmto svedectvom prvýkrát oboznámil ešte 2 roky pred Kirchhoffovým dokumentom, keď nám pán Varga poslal text, v ktorom zhruba toto opísal do týždňa, vtedy sme to zverejnili, a mne sa to zdalo mimoriadne silné svedectvo, ktoré pre mňa osobne bolo ďalšou, ako keby v tom čase bodkou za tým prípadom, keď jeden zo svedkov povie takúto vec, tak sa vám to zdá byť zrazu úplne jasné. O to viac, ak ste už predtým verili tej verzii o ich nevine. Pán Varga, ja vás len poupravím, on to nehovoril operatívcom, ale on prvýkrát vypovedal, myslím, až niekedy v júni 1981 pred vyšetrovateľmi. Vypovedal trikrát, tretíkrát sa dokonca on sám prihlásil a prišiel a potvrdil vyšetrovateľom ešte raz to isté, čo hovoril predtým, že teda bol na tej diskotéke, potvrdil prítomnosť niektorých Nitranov, potvrdil konflikt, to bolo dôležité, potvrdil konflikt vo vestibule medzi Kocúrom a Urbánkom, kde padla aj facka, a to bol konflikt kvôli Ľudmile Cervanovej, pretože krátko po tom konfliktu došlo k jej únosu, ktorého iniciátorom bol Kocúr, a teda v prvom rade Miloš Kocúr. No, ako sa teraz na toto pozrieť? Ja sa priznám, že roky predtým, keď som sa aj oboznamoval s nejakými svedectvami Škrobánka a tak ďalej, tak tie svedectvá, ktoré boli také zvláštne, už len tým, že v plnej miere sa viacerí z nich priznali k účasti na diskotéke, respektíve k tomu, že na diskotéke videli týchto ľudí až po 4-5 rokoch. To samo o sebe pôsobilo na mňa veľmi zvláštnym dojmom. Aj preto som veril, že to je celé vyfabrikované, že zrazu si polícia tých svedkov nejakým spôsobom dosádza, vydiera ich, aby hovorili proti tým Nitranom. Keďže som nemal o tom, mal len tieto ploché a povrchné informácie, tak mi to stačilo na to, aby som mal jasný názor, že išlo zmanipulovaný proces. Ale aj vďaka tomu, že som sa teraz dostal k tomuto operatívnom spisu, o ktorom som napísal knihu, tak sa dá pomerne hlboko dostať do vzťahov tej partie, aj do postavenia tých Nitranov, ktorí boli neskôr obvinení a odsúdení. Pretože ak toto nepoznáte, tak nepochopíte nič. My sme si totiž mysleli, alebo teda ja som si to myslel na základe toho, čo písali mnohí publicisti a novinári, že tí Nitrania boli obyčajná partia chalanov v Nitre, ktorá sa vzájomne nepoznala. Nikto z nich nemal rodičov, ktorí boli vyššie postavení. Písali sme pred 12 rokmi v týždni, vo veľkej téme sme písali, že jeden z nich bol, rodič jedného z nich bol radový komunista, inak to boli úplne obyčajné rodiny. Preto mi vôbec ani napadlo rozmýšľať nad tým, že aký mohli mať títo ľudia, ktorí sa dopustili takého závažného zločinu, vplyv na samotné vyšetrovanie, ako aj na mnohých svedkov, ktorých na tej diskotéke videli.
Lenže keď toto všetko pochopíte, keď jednak pochopíte, že vôbec nie je pravda, že čo oni hovorili, že sa vzájomne nepoznali, ale zistíte, že tí ľudia boli medzi sebou mimoriadne prepletení, teda nielen tí siedmi, ale aj ďalší svedkovia, ktorí boli na diskotéke, že to bola jednoducho jedna partia. Potom, keď zistíte, že viacerí ľudia mali rodičov alebo príbuzných, ktorí boli veľmi vysoko postavení a mali obrovský vplyv v Nitre, najmä Andrášikov otec patril do top nomenklatúry v rámci Nitry ako mesta, aj samozrejme širšieho okolia, tak zrazu pochopíte, že to neboli len nejakí obyčajní chlapci, ktorých si režim vyhliadol. Ja vás nechcem prerušovať, Martin, ale ja to súvisí s Vladimírom Vargom. No, súvisí to s tým v tej miere, že áno, boli svedkovia, ktorí začali hovoriť po 5 rokoch, neskôr na súde v roku 1982, ako Škrobánek, Urbánek, keď sa ich sudcovia pýtali, alebo bola otázka, že prečo ste o tom nehovorili, alebo že tak oni hovorili, oni to zdôvodňovali tým, že krátko po tom, čo prebehla tá diskotéka, týždne, mesiace, za nimi chodili, či už priamo niekto z tých neskôr obvinených, z tých aktérov, alebo nejakých príbuzných, a žiadali ich, aby nehovorili o tom, že boli s nimi na diskotéke, respektíve, že ich videli na diskotéke. Keďže mali postavenie, aké mali, a keďže k tomu ešte neskôr prídeme, sa aj neskôr pomerne jasne preukázalo, že Viera Zimáková ako kľúčová svedkyňa bola pod... čelila vyhrážkam a bála sa dokonca o vlastný život, tak títo ľudia sa v istom momente, či už na súde, alebo potom neskôr správali tak, ako správali, že odvolávali niektoré svedectvá. To je ale rok 82. To sa bavíme o roku 82. Samozrejme, pri Vladimirovi Vargovi to neplatí v tej miere, že Vladimír Varga povedal niečo polícii v polovici roku 1981. Teraz neviem, či ešte v priebehu toho roku alebo nasledujúci rok emigroval do Švajčiarska a zo Švajčiarska napísal list, v ktorom odvolal všetko to, čo povedal predtým policajtom. A teraz je len na nás, či to v reťazi tých ďalších dôkazov považujeme za hodnoverné alebo nepovažujeme za hodnoverné. Ja to nepovažujem za hodnoverné. Vladimír Varga, však ja som si s ním aj písal viacero mailov, Vladimír Varga bol súčasťou tej partie, jeho brat, ktorý bol tiež možno ešte vo väčšej miere Dušan Varga súčasťou tejto partie, Nitranov a poznal sa veľmi dobre s Dubravickým a tak ďalej. Ten jeho brat neemigroval. Tak Vladimír Varga z nejakého dôvodu odvolal to, čo on predtým aj z vlastnej iniciatívy prišiel povedať vyšetrovateľom ešte po tom prvom dni, keď vypovedal. A prečo, aké boli jeho motívy, či on predtým dostal list, alebo ja o tom nechcem špekulovať, lebo dobre, tomu sa nedopatrám. Dobre, hovoríte naozaj o 80-tých rokoch, ale táto výpoveď, ktorú nahral, ktorú zverejnil Kirchhoff vo svojom dokumente, je z roku 2004, myslím. Áno. V roku 2004. Ano. A ja som to nepustila celé, pretože to je dlhšie, tá výpoveď je trochu dlhšia. On veľmi sugestívne hovorí o tom, ako to dodnes prežíva a ako dodnes ho ťaží to, že takýmto spôsobom vypovedal. Pôsobí veľmi presvedčivo a otázka je, ktorú mám, ja sa viem, že mi ju nezodpoviete, ale aký má motiváciu dnes? Akú má motiváciu? Nepochybne pôsobí presvedčivo. Treba dodať, že iní svedkovia potvrdzovali aj po roku 1989 na súdoch, že boli na tej diskotéke a že tam videli tých Nitranov, minimálne niektorých z nich. Vladimír Varga hovorí niečo iné, ale ja naozaj, aké tam môžu byť motívy, môžu byť rôznoraké. Ja ich nechcem ani len naznačovať, možno by som to povedal niekomu proste mimo kamier, mimo diktafónu, že čo osobne mám, aké podozrenie alebo aké pocity, ale takto verejne to nechcem, lebo by som ho obvinil z niečo, čo neviem nejakým spôsobom dokázať. Najsilnejším argumentom proti strany teda je, ľudí, ktorí teda obhajujú týchto odsúdených, je detektor lži, to vieme. Že to je aj argument, ktorý zapôsobí podľa mňa úplne na každého. Ja si pamätám, keď som tú lampu sledovala online vtedy v tom roku 2013, kedy to bolo? Nepamätám si, prosím. Lampa bola 2011. 2011. Tak to bol pre mňa úplne, že šupa, hej, že úplne presvedčivé. Len na pripomenutie pre ostatných, všetci, najprv štyria myslím, a neskôr ešte ďalší dvaja, prešli detektorom lži, bez výnimky. A v dokumente filmára Kirchhoffa je to aj zachytené. Prosím zvuk. ...ktoré viedli k smrti Ľudmily Cervanovej,
ešte raz? Nie. Spôsobili ste nejaké zo zranení, ktoré viedli k smrti Ľudmily Cervanovej? Nie. Boli ste fyzicky prítomní pri tom, keď Ľudmila Cervanová zomrela? Nie. Keď tvrdíte, že ste sa nikdy nestretli s Ľudmilou Cervanovou, je to klamstvo? Nie. Viete s istotou povedať, kto zapríčinil smrť Ľudmily Cervanovej? Nie. Existuje ešte niečo, z čoho máte obavy, že sa na to opýtam, napriek tomu, že som vám povedal, že to neurobím? Nie. Štyria zo šiestich odsúdených v kauze Cervanová absolvovali test na detektore lži. Ten ukázal, že so znásilnením a vraždou mladej študentky nemajú nič spoločné. Bol som na Slovensku na pozvanie vašej vlády. Školil som vašich ľudí, ako pracovať s poligrafom. Pánov Čermana, Beďača a Dúbravického som sa pýtal, či spôsobili akékoľvek poranenie, ktoré viedlo k smrti Ľudmily Cervanovej. Prešli týmto testom. Každý z nich samostatne. Nemôžete znásilniť niekoho, koho ste nikdy ne... Tam je to tak nešikovne strihnuté. No, to je celkom silné. Ja myslím, že úplne pre každého, aké sú vaše argumenty. Takto, ešte sa opýtam. Keď ste vy, predpokladám, že keď ste pôvodne aj pripravovali tú lampu, tak asi to bol jeden z momentov, ktorý vás asi tiež bol silný a vás dokázal presvedčiť. Ako sa vy dnes pozeráte, aký je rozdiel medzi pocitom, keď v kontexte vašich zistení, keď sa teraz pozeráte na to, ako vypovedajú odsúdení a v tom čase, keď ste prinášali tie autentické informácie v roku 2013 o detektore lži? Pre mňa je toto veľmi citlivá záležitosť, lebo ten detektor bol organizovaný alebo spoluorganizovaný našou redakciou. Ja som to vtedy považoval za dobrý nápad a tie výsledky, tak ako ich teraz vidíme, boli pre mňa úplne presvedčivé. Nechcem povedať, že určujúce, lebo už predtým som mal nejaký názor, ale minimálne potvrdzujúce. Mimochodom, pre Štefana Hríba zrejme ten druhý detektor, ktorý prebehol potom, to myslím, o 3-4 roky neskôr, bol dôvodom, aby zorganizoval potom tú svoju lampu, myslím, niekedy v júni 2011. Teda bolo to mediálne, to bolo mimoriadne silné. Za tú lampu, prepáčte, za tú lampu dostal týždeň novinársku cenu? Áno, potom aj pokutu, aj novinársku cenu, áno. Ja som si úplne istý, že Andrej Bán, ktorý bol, myslím, z redakcie najviac zatiahnutý do komunikácie aj organizovania, tak neurobil nič nekalé a že sa snažil proste priviesť odborníka s nejakým renomé, ktorý potvrdí alebo vyvráti na základe detektoru, že či pri tom boli alebo neboli. Teda o pohnutkách Andreja Bána nejakým spôsobom nepochybujem. Samozrejme je zjavné aj z toho, čo sme videli, že tento proces prevádzal advokát. Ťažko si predstaviť advokáta, ktorý by svojich klientov vystavil riziku, že jeden, dvaja, traja neprejdú. A tu preto hovorím, že neviem. Som presvedčený, že Andrej Bán sa sám nedopustil ničoho nekalého, lebo mu v tomto úplne verím. Neviem, ako prebiehala komunikácia medzi advokátom a Patrikom Kofim, ktorý bol examinátorom. A keďže o tom netuším, nechcem o tom viac ani polemizovať, z môjho dnešného pohľadu poviem, že len toľko, že som rád, že detektor lží v žiadnej krajine sveta ani na Slovensku neslúži ako nástroj na preukazovanie pravdivosti alebo nepravdivosti tvrdenia obvineného pred súdom a že sa to používa možno prostredí polície alebo tajnej služby. Pretože aj toto je pre mňa dôkazom, že detektor lží nie je jednak spoľahlivým nástrojom. Tým väčšmi, ak povedzme aj examinátor má nejaký úmysel, čo v tomto prípade neviem, či tak bolo, alebo tak nebolo. Každopádne všetci vieme, že Patrik Kofi bol dneskôr spochybnený, lebo prišiel členstvo Poligrafickej americkej asociácie, boli u neho preukázané nejaké protiarabské
predsudky, čo v tomto prípade samozrejme, ako vieme, hralo nejakú rolu. Teda, to sú ale dosť také konštrukty toto. No nie, tak to o tom písali americké médiá. A myslím si, že tie veci, už keď o tom píšu, tak ich tak treba... Ale to podsúvate tú hypotézu, že chcel to našiť na nejakých tú arabskú stopu, ale to je dosť také silné, by som povedal. Nie, že to chcel našiť na arabskú stopu. Alebo? Každopádne pomohol tým, kvôli ktorým, ktorí mali doplatiť na to, že sa nevyšetrovala tá arabská stopa. Teda. A jeho vyhodili aj z tej poligrafickej spoločnosti, pretože, myslím, absolvoval detektor lží proti vôli, myslím, človeka, ktorý ten test absolvoval, ale nie proti niečomu, respektíve tak, že nebolo to, nevnímala som to ako niečo, nejaký vážny priestupok. Opakujem, keďže ja o tom pozadí, lebo bolo by asi dobré vedieť ešte nejaké iné informácie, o ktorých ja otázky, neviem. O ktorých hovoríte. Preto nechcem. Každopádne, ja hovorím, že na základe toho všetkého, čo viem o tom prípade, nie na základe spisu, ale čo som sa dozvedel aj od iných ľudí, nielen od advokátov, ale priamo aj od ľudí, ktorí s tými Nitranmi žili v tých 70. rokoch a ktorí o tom prípade veľa vedia, však aj tomu môžeme potom neskôr prejsť, tak som rád, že detektor lží na Slovensku a nikde na svete neslúži ako žiaden argument pred súdom. Tie otázky, ktoré si kladete teraz, že za akých okolností to bolo robené, prečo tam bol obhajca ich a tak ďalej, tie súvislosti, o ktorých teraz hovoríte, sú dôležité, ste si vtedy nekladli? To vás nezaujímalo vtedy? Ja som vtedy dôveroval tomu procesu. Ja som vtedy, v prvom rade som vychádzal z toho, že ich nevina bola dostatočne preukázaná prácou novinárov, publicistov. A keď bol zorganizovaný tento detektor, tak pre mňa bol hlavným argumentom v ich prospech to, že boli ochotní prísť na tento detektor. Samozrejme dnes, keď mám už úplne inú perspektívu na ten celý prípad, aj na podľa mňa veľmi cieľavedomé úsilie týchto Nitranov zahladiť svoju vinu, ktoré sa začalo v roku 1986 hneď po vražde, tak už to vnímam úplne v inom kontexte. Ale opakujem, ja sa v tomto nechcem viac špárať, pretože ja som bol súčasťou tej redakcie, opakujem, mám dôveru voči Andrejovi Bánovi, že si neobjednával žiaden sfalšovaný výsledok a o ostatných veciach neviem, preto o nich nechcem špekulovať. Keby išlo o jeden test jedného človeka alebo dvoch, tak si poviete dobre, ale 6 ľudí, ktorí vypovedá, respektíve prejde detektorom, tak to je sila a presne aj to, čo hovoríte, tú motiváciu, že boli ochotní, že oni sa pýtali, tí dvaja boli ešte totižto vo väzení, keď sa robil ten detektor a z väzenia sa pýtali a myslím, že dokonca aj vo väzení bol robený ten detektor lži, alebo nie? Nie, až po prepustení. Až po prepustení, dobre. Takže tá ich brutálna snaha, istota, že ja by som nešla, keby som vedela, že mám za sebou niečo. Bude tam niečo veľmi silné, že mám istotu, že je tam niečo, nejaký konštrukt, dokážem vyrobiť, alebo som fakt presvedčený o tom, že som nevinný. Vy ste si kladli túto otázku, prečo, ako je možno, že si boli tak istí, teda, že išli a boli ochotní ísť. Lebo dobre, môžete spochybniť detektor lží, ale je, detektor lží sa používa ako prostriedok na mnohých inštitúciách, aj policajných zložkách, to vieme. Rôznych policajných zložkách na celom svete, čiže používa sa ako nástroj na zisťovania presvedčivých informácií. Opakujem, v roku 2007 a 2011 to bol pre mňa argument v ich prospech. Už len tá ochota, že išli na ten detektor. Chcem vás len popraviť informácie, že všetci šesti prešli, to nie je celkom tak. Najskôr prešli títo štyria v roku 2007, potom bol iný examinátor, robil detektor lží na dvoch, Milošovi Kocurovi a Milanovi Andrašekovi, ktorí už boli medzičasom z väzenia. A v prípade Milana Andrášika sa na základe toho merania poligrafického nedalo určiť ani jedno, ani druhé. Teda ani to, či klame, alebo ani to, či hovorí pravdu. Skončilo to v nejakej zóne neurčitosti, na to je presne nejaký odborný výraz, na ktorý si už nespomínam. To znamená, neprešli všetci, ale prešli piati, čo bolo pre mňa dostatočne veľkou zárukou toho, že ten detektor pomohol potvrdiť ich nevinu. Ale hovorím, ja dnes z dnešnej perspektívy neviem odpovedať na niektoré otázky. Ja neviem, aká bola komunikácia jednak medzi advokátom, ktorý bol súčasťou toho procesu, a examinátormi. Tí examinátori nemali podľa všetkého preklad toho vyšetrovacieho spisu v angličtine. Pýtali sa na základe toho, čo im vyšlo z tých rozhovorov, ktoré tu na Slovensku viedli. Opakujem, neviem, ako sa rozprával advokát s examinátormi, neviem ani to, ako sa advokát rozprával so svojimi klientami, pretože on im
musel niečo povedať, aj tí klienti museli mať nejakú mieru, nechcem povedať istoty, ale toho, že, a to platí bez ohľadu na to, či sú vinní alebo nevinní, že ten detektor im, by im nemal mediálne pohoršiť, lebo keby to dopadlo opačne, tak aj nevinnému môže veľmi pohoršiť. Ale opakujem, toto sú už len moje špekulácie, na ktoré ja už vôbec neviem odpovedať, pretože tú plnú pravdu, ako to vyzeralo v komunikácii medzi advokátom a tými stranami, ktoré som hovoril, sa už nedozvieme. Poďme to trošku povenovať tej Nitrančanom a ich povesti, lebo to tiež zdôrazňujete, že je veľmi dôležitá vec a dokonca ste, na začiatku ste spomenuli a spomínate to často, že to je práve to, čo ste podcenili v rámci týždni, že keby ste si boli bývali zistili, z akého prostredia pochádzali a aké postavenie mali v tom čase konexie, tak by to možno vyzeralo inak. Faktom je, že z viacerých výpovedí, teda, ktoré vy uvádzate aj v knižke, je známe, teda, že Nitrančania mali zlú, veľmi zlú povesť a vlastne Žúr s Cervanovou bol ako keby len nejaká kópia už predchádzajúcich akcií, ktoré údajne teda robili často tzv. Sexuálne žúrky, ktorí boli cez kopírak ako keby, podľa toho, ako to opisovala Viera Zimanová. Dokonca vo filme Bolero, neviem, či ste videli ten film, tak nejakým spôsobom presne takto tá scéna bola aj znázornená, že to bola ako keby sexuálna žúrka. Tá istota, že mali tu... Jedna vec je mať zlú povesť, a druhá vec je, že veci sa diali skutočne tak, ako sa diali. Že vieme, akú máme istotu, že mali tento kontext sexuálnych aktivít a takýchto tých večierkov. Vieme to tak exaktne potvrdiť? Tak to exaktne vieme potvrdiť to, z akých rodín pochádzali. Že mali silné zázemie, áno, teda komunistické. Minimálne niektorí z nich, môžeme hovoriť o troch, mali veľmi silné komunistické zázemie vo vtedajšej Nitre. A to je potom aj vysvetlenie, prečo sa prvé roky tento prípad nevyšetroval, k čomu sa môžeme neskôr ešte vrátiť. Čo sa týka tejto ich povesti, tak povesť sa nedá... každý máme nejakú povesť, ktorá sa nedá, neviem, objektivizovať ako nejaký fyzikálny zákon. Proste povesť vzniká na základe toho, ako sa správate a ako o vás hovoria, ako vás vnímajú ľudia v okolí. Už z tohto spisu, keď som ho čítal minulý rok, myslím, už len ten vyšetrovací spis, bolo zjavné, že išlo o nejakú partiu, veď tak sa vyjadrovala aj Viera Zimáková, tak sa vyjadrovala aj Juraj Lachman počas tých priznaní, ktorá mala všeličo za sebou, ktorá sa správala násilníckym spôsobom. To už vyplývalo z výpovedí, dokonca aj pred psychiatrimi a psychológmi, kde napríklad Juraj Lachman hovoril o tom, že niektorí z tých chlapcov znásilnili, aj povedal meno jedného dievčaťa v Nitre. Teraz, keď som sa dostal k operatívnemu spisu, tak niekto iný tam hovoril túto istú informáciu o tomto istom dievčati, ktoré mal Miloš Kocúr a ešte s niekým znásilnil v Nitre. Ja som sa rozprával, lebo ono je to tak, že keď napíšete takýto článok, po tom, čo dlhé roky naše mediálne prostredie tvrdilo, že to boli dobrí chlapci z normálnych rodín a ničo zlého sa nedopustili, tak sa vám začnú ozývať ľudia, ktorí hovoria, že konečne dôverujú vám a začnú vám všeličo rozprávať. To isté sa stalo po tejto knihe. Ozvali sa mi viacerí ľudia, ktorí týchto Nitranov poznali v tej dobe veľmi dobre. Nie len, že vedeli o ich povesti, ale pomerne zblízka sledovali, ako sa správali. Hovoril som aj s jedným pánom, ktorý sa už predtým sa s ním skontaktoval, Juraj Kliment, ktorý bol súčasťou jednej bratislavskej partie, tanečnej ako keby partie, ktorá chodila po kluboch, ktorému jeho kamarátka rozpovedala jedného dňa frustrujúci hororový zážitok o tom, ako ju štyria muži na Zlatých pieskoch znásilnili. On jej chcel pomôcť a chcel zistiť, teda, ktorí ľudia to boli. Ona mu po mesiacoch, keď už bola vlastne schopná chodiť opäť do tých bratislavských, na bratislavské diskotéky, tak ona mu postupne niektorých identifikovala. On ich spoznal troch z týchto siedmých Nitranov a celý život si to držal sám pre seba,
až kým na neho úplnou náhodou nenatrafil Juraj Kliment. Ja som sa s ním stretol pred pár mesiacmi. A opäť, toho človeka som predtým nepoznal samozrejme. Mimochodom, jeho meno, a tak sa mi to aj objektivizovalo v istej miere, sa figuruje aj v tom operatívnom spise ako súčasť nejakej bratislavskej partie. Teda na základe operatívneho spisu som si overil, že ten človek je naozaj reálnym človekom z tej doby a že sa v tomto prostredí pohyboval. S tým človekom som sa dlho o tom rozprával. On nesúhlasil s tým, aby bolo jeho meno zverejnené, jeho identita zverejnená, pretože držal si to proste ako tajomstvo celých 30-35 rokov. Opäť, keby to bolo jedno svedectvo, tak celé to stojí na tom, či tomu človeku verím alebo neverím. Keďže takýchto svedectiev je v tých spisoch viac, keďže som sa rozprával ešte s viacerými ľuďmi, ktorí mi to potvrdzujú, tak považujem to za, nechcem povedať, že za jasný fakt, ako sú iné jasné fakty, ale považujem to za veľmi dôveryhodný, toto všetko za reťaz veľmi dôveryhodných poznatkov o týchto ľuďoch v tej dobe. Navyše máme veci, ktoré nám ešte objektivizujú ich správanie, a to je napríklad rozvodové konanie medzi Milošom Kocúrom a jeho manželkou, z ktorého vyplynulo, že Miloš Kocúr sa veľmi násilne správal jeho manželke, ktorá dokonca skončila po rozvode v nemocnici, keď ju takto pripravil o sluch. Roman Brázda, proti nemu bolo vedené po vražde trestné stíhanie kvôli tomu, že takmer pripravil o zrak pri nejakej bitke na Kysuciach jedného mládenca. My sme doteraz tvrdili, teda naše mediálne prostredie tvrdilo, že sú to bezohľadní ľudia, ktorí sa od tej údajnej vraždy nedopustili ani len dopravného priestupku. Tak nielen, že to samo nestačí ako argument, ale nie je to pravda. Nie je to pravda, mnohí sa proste dopustili objektívne zlých vecí, ktoré sa dajú preukázať na základe. V kontexte týchto svedectiev, čo ste hovorili, tie rozvody tam s týmito ľuďmi, ale tam je zaujímavé jedno svedectvo pani Beňovej, ktorá svedčila najprv proti Františkovi Čermanovi. Zas tam išlo o svedectvo, či boli na diskotéke alebo neboli na diskotéke a tak ďalej. A ona, myslím, že práve táto pani doviedla aj vyšetrovateľov k pani Viere Zimanovej, myslím, pravda. K Viere Zimakovej. Viere Zimakovej. Áno, ona aj spolu neskôr s Andrášikom. No a táto pani Beňová je zaujímavé, že si potom neskôr zobrala Františka Čermana. To je, najprv proti nemu svedčila, aj myslím, že aj svedčila o povesti Nitrančanov a potom si zoberie Františka Čermana. To ako do toho zapadá? Mnohé veci sú z tohto prípadu, a to už je jedno, či hovoria v ich prospech alebo v ich neprospech, sú naozaj našim rozumom, náš, čo si žijeme každodenným, nie zločineckým životom, alebo teda sme sa nedopustili žiadného kriminálneho činu, tak sú naozaj nepochopiteľné. Nadežda Beňová bola naozaj tým človekom, ktoré svedectvo v roku 1978 o tom, že Andrášek a Čermán boli na diskotéke, to celé spustila. Ona ich súčasne chránila, pretože ona vedela, kto sú, s niektorými sa dobre poznala, mala aj nejaký vzťah s Františkom Čermanom. Ona napokon pred vyšetrovateľmi potvrdzovala všetko to, čo o prípade vedela a na súde v roku 1982 svedčila v ich neprospech. Teda hovorila o tom, že bola na tej diskotéke, kde ich videla, plus svedčila o tom, že neskôr ju stretol Roman Brázda, a žiadali ju, ešte myslím aj s Milanom Andrášikom, aby nehovorila o ich prítomnosti na diskotéke. Teda neskôr pár týždňov po tej vražde. Teda Nadežda Beňová v roku 1982 na súde, kde Viera Zimáková odvolala svoje svedectvo, tak ona svedčila proti ním. Dokonca, keď sa aj sudca opýtal, či je pravda, čo povedala prokurátorovi, že sú to síce moji kamaráti, ale pravda je pravda, teraz parafrázujem, či to naozaj povedal, ona povedala, áno, toto som povedal. To, čo sa stalo po roku 1989, keď ona na súde, teda najmä v roku 2003, svedčila v ich prospech, kde už bola, myslím, pár rokov zosobášená s Františkom Čermanom, tak to opäť sa dostávame do temných vôd psychológie, kde ja neviem dobre vysvetliť, prečo sa Nadežda Beňová, ktorá podľa môjho hlbokého presvedčenia vie o tom, že František Čerman bol pri zavraždení Ľudmily Cervanovej, prečo sa za neho vydala, čo všetko urobil preto František Čermán po prepustení z väzenia. To opäť môžeme len špekulovať. Každopádne my z agentúrnych väzobných informácií z roku 1981-2, pretože oni keď sedeli vo vyšetrovacej väzbe, tak boli odpočúvaní, respektíve bol na nich nasadený
agent, čo je celku bežná vec, ale o tom netreba hovoriť, aby sme aj dnešných potenciálnych zločincov neupozorňovali na to, že ako sa majú po väzbe správať, tak boli proste nasadení títo ľudia, ktorí samozrejme za odmeny prinášali informácie vyšetrovateľom, respektíve operatívcom, a tí mohli priniesť nejakú informáciu vyšetrovateľom, aby vedeli, ako prispôsobiť taktiku vyšetrovania tomu, čo oni hovoria vo väzení, kde sa niektorí z nich cítili pomerne slobodne. A vieme, že František Čermán, ktorý bol inak aj v tom väzení podľa týchto záznamov pomerne zdržanlivý, tak v jeden deň povedal tomu človeku, že no, Nadežda Beňová mala byť zlikvidovaná nie na začiatku, pretože kvôli nej sa toto celé spustilo, čo fakticky zodpovedalo tomu celému priebehu, pretože jej výpoveď z jary alebo z konca zimy 78 vlastne priviedla Eduarda Pálku a jeho operatívcov na ich stopu, pod ktorú potom... Eduard Pálka je vyšetrovateľ? Bol operatívec, kriminalista. Operatívec, pardon. To znamená, Nadežda Beňová má tento príbeh pred súdom, aj počas súdu, a ten zvyšný príbeh si už píše sama, ale opakujem, ja nechcem, pôsobil by som smiešne, teraz keby som začal špekulovať, že prečo takto zmenila názor. Samozrejme, druhá strana môže povedať, že no preto, lebo vie, aká je pravda, preto mi donútili. No, to sú práve tie štrbiny, to sú práve tie štrbiny možno, ktoré, teraz otázka je, ktorých štrbín je viac, či na jednej alebo druhej strane, na ktorej strane je tých štrbín viac. Asi viete, čo vám na túto otázku Viem, čo odpoviem. Mi na to poviete, to je presne taká štrbina, ako je svedok Varga. Ale ja by som sa teraz chcela dostať k najvyššiemu sudcovi najvyššieho súdu Jurajovi Klimentovi, ktorým ste robili aj v rámci svojej knižky rozhovor. A teda ten tam spomína, keď ste mu kladli otázku, alebo ste sa rozprávali o motivácii, teda prečo dnes odsúdení rozvírujú túto tému na novo, tak odpovedá, že jeden z motivov bolo, že chcú vytlcť financie z procesov. Dokonca ja myslím, že aj tam nejaké rozsudky padli pretože boli tie procesy boli naťahované, že mi presne nepríde na ten výrok, ale myslím, že tam boli nejaké odškodnenia a dosť vysoké pomerne finančne. Áno, aj pre pani Cervanovú, aj pre nich. Áno, a toto teraz, to je veľmi dôležité, na čo sa chceme opýtať. Toto si vyžaduje určitú psychologickú a hodnotovú výbavu, hej, že ak toto ja idem robiť, ak som si vedomý, teda pozerám sa na to z vášho pohľadu a z vašej perspektívy, ak teda viem o sebe, že som urobil takýto skutok, sedel som za to, urobím takúto mediálnu bublinu obrovskú, presvedčím pol republiky a chcem z toho vytlcť finančný kapitál, tak to si fakt vyžaduje, ja neviem, akú sploštenú výbavu charakterovú na to, aby ste toto mohli urobiť. A ja sa chcem teda opýtať, že pravdepodobne ste sa možno aj dostali v rámci spisu k nejakým záznamom, psychologickým rozhovorom alebo analýzam týchto osobností, 6 ľudí, ktorí mali za sebou tieto psychologické analýzy. Čo sú to teda podľa vás? A podľa toho, čo ste zistili, aké sú to typy osobnosti. A skôr ako mi odpoviete, ja chcem pustiť jednu posledný záznam hádky týchto 6 ľudí, ktorí sa spolu stretli po konečnom rozhodnutí Najvyššieho súdu v Bratislave. Myslím, že to bolo vtedy. A Kirchhoff autenticky ako keby natočil ich hádku po tom, čo boli nanovo odsúdení. Ste chodili nepripravení, ste sa opájali slávou. Ste, to je kto? Aj ty, aj, ja, aj to je jedno. Počúvaj, ty nerozprávaj z prostosti, ty už prestaj rozprávať z prostosti. Ste všetko vy, len ty si Boh a my sme nie. Si pochopil posledný rozsudok, tak nám otrieskali o hlavu druhýkrát v živote, nás kriminalizovali všetkých za vaše zasrané doznania. Ich advokáti ich mali pripraviť, ako majú byť pripravení na súd. A jak ty vieš, jak som ja bol pripravený na súd? Ja neviem. Ty vieš? Asi nie je dobre, keď nás odsúdili zase. A pritom nič som po vás nechcel, aby ste sa pripravili sami pre seba. Ale čo si ty, Boh, aby si odo mňa teho niečo chcel, alebo čo? No a čo som však ja teba do toho zatiahol? A ja teba? No bohužiaľ, ja teba? Bohužiaľ áno. Počkaj ma, ale tu ide len o tú seba kritiku, rozumieš ma? Takú ju mám ja, takú ju máš aj ty. Nemám ja význam, lebo... Jako na mňa kýdať na skokočenie, nebudeš, to nemám význam. Aj tebe mi nož ublížil. Ty sa možno, že necítiš, pretože svojím spôsobom ty si rozdal niekde inde rány. No ja by som urobil to, keby som bol na Andrašikovom mieste, že prídem pre ten senát a poviem, vážení páni, tak bol zločin to, že ma niekto dokopal k doznaniu. Prosím, tu som, ak to je zločin, tak som za to schopný poniesť ako zodpovednosť.
Ale mňa dokopali k tomu, aby som do toho zatiahol ľudí, ktorých som do toho nemal zaťahovať. To, že som zatiahol seba, to je moja vec. Ale že som zatiahol druhých, to nie je moja vec. Ty si sa ani na to neponížil, ani na to si sa neponížil, aby si povedal, dobre, tak títo, ktorých som ja do toho dostal, tak tých z toho vynechajte a ja poniesiem zodpovednosť nie za vraždy, únosy a znásilnenie, ale za svoju slabosť. Toto už nechajme, ja neviem, čo chceš ja porovnávať. Ty sa ma nič nepýtaš, Pavel, ty len rozprávaš a nemyslím si, že môžem súhlasiť s tým, čo rozprávaš. Rozumieš? Ani si nemyslím, že môžeš porovnávať, že ty, jak si bol ohrozený a ja, jak som bol ohrozený, trebárs. Lebo ja? Tebe v živote nehrozil trest smrti 13. decembra. Ty si so mnou sedel. Však ja viem, aké papiere ty máš. Ty si so mnou sedel. Čo to je za otázka? Trest smrti si dostal 13. decembra uznesenie, kdežto ja a Miloš sme trest smrti uznesenie mali od začiatku od 15. júna. Predsa to je jasné. To je sila. No áno, to je sila. Tak ma počúvaj, ty si prdol do gatí a mal si na celé pokoj a mňa tam vraždili 2 roky do súdu, rozumieš, ty idiot? No tak toto nie, toto už nechajme. Nie, takto to je. My, čo sme sa nepriznávali, my sme mali teror. Ty si mal vegetbase. Ale môžeš ma chvíľu počúvať. Pred chvíľou som ti ja povedal, že snažím sa vžiť do tvojej situácii a prosím ťa pekne, nepodceňuj moju situáciu, jeho situáciu. Pretože, každý má svoje vlastné problémy. Či ja som na to bol horšie, alebo ty si na to bol lepšie. Nie, boli sme všetci rovnako na to. Pred svojím svedomím a pred svedomím moje deti, že ich mám strašne rád, že ja som odosobnený od tohoto všetkého. Nie, vôbec nezáleží na môjom živote. Vôbec. Odkedy ma zmlátili na eskortnej cele? Odkedy som teba tam videl, nie ako človeka, ale som ťa videl tak vychudnutého, po tých 2 rokov väzby, že som nevidel ani tvoje oči, ja som videl normálnu lebku. Prvýkrát, keď nám zasli. A keď ma zmlátili a keď ma tam vyviazali, tak vtedy som pochopil, že toto je koniec, toto je dno. Odvtedy nežijem. Ani nezáleží na mne, skutočne, či sa hen tam zrazím alebo nie. Ja žijem pre druhých ľudí, pre moje decka, povedzme, že nech vedia, že majú otca, nie pre mňa. Alebo pre vec. Nezáleží mi na tom. Skutočne. Čiže ja nemyslím na seba, či pôjdem zajtra do basy. Kľudne idem. Prečo? A to je ten chodre, čo sme rozprávali. Nič sa mi nestane. Budem tam a každý deň zase čakám, že zajtra to už musí skončiť. Myslím si na seba, lebo v určitom momente, nehovorím. Či pôjdem do basy, lebo nepôjdem. Ja som sa nechcel nikdy zachrániť. Aj keď mi tiež sa mi slučky snívali. Ja keď som to videla, ja som bola v plnom šoku. Lebo to je tak sugestívna výpoveď, pôsobia sa tak autenticky, ako keby ste nehrane úplne. Hej? A kto to dokáže niekto zahrať, tak musí naozaj skutočne mať na to nejaké predpoklady. Čiže moja otázka znie, z vášho pohľadu, akú psychologickú výbavu, akú charakterovú výbavu majú títo ľudia. Na mňa tiež tá scéna, keď som ju prvýkrát videl, teda to je len 5 rokov dozadu, pôsobila mimoriadne sugestívne. Som si povedal, že tak títo chlapi predsa nemôžu byť vinní. A dnes to považujem za dobre zinscenované divadlo. Mimochodom, keby sme tam začali analyzovať jednotlivé výpovede, kde napríklad Milan Andrašek hovorí, že on už o treste smrti vedel 15. júna 81, tak žiaden trest smrti mu 15. júna 1981 zďaleka nehrozil, ani nemohol hroziť, stačí si pozrieť uznesenia, ktoré sa dajú ľahko overiť. Rovnako. Čiže sú tam faktické chyby v tých výpovediach, áno? No tak samozrejme, že oni klamú, ale oni klamú, keď si prečítate, najmä keď si prečítate tie ich rané texty, teda ich výpovede v takých ranejších novinárskych textoch, z roku 2001 pre SME, alebo potom neskôr, kedy oni cítili, že médiá sú na ich strane naklonené, potrebovali verejnú mienku na svoju stranu, videli, že nie je žiaden novinár, ktorý by do toho prenikol nejak veľmi hlboko, tak oni hovorili všeličo. Napríklad hovorili, Pavel Beďač 2001 pre SME povedal, že všetkých tých ostatných ľudí poznal len z videnia. Prvýkrát ich v takej kompaktnej podobe videl až pred súdom, predtým ich poznal z videnia, hoci teda v 74.5. bol s Milošom Kocúrom na internátnej izbe. Veľmi dobre sa samozrejme poznal s Romanom Brázdom. To všetko tam vlastne dokladujem v tej knihe. Rovnako Miloš Kocúr sa tváril, že takmer nikoho okrem jedného poznal, čo tiež sa dá veľmi ľahko vyvrátiť.
Dokonca aj na základe toho, čo o 2 roky na to hovoril sám Miloš Kocúr pred súdom, kde uznával, priznával, že sa veľmi dobre pozná s troma. No ale médiám pár rokov dozadu hovoril, že nepozná takmer nikoho okrem jedného človeka. Teda oni, keď si to už takto dáte chronologicky, tak oni samozrejme mali premyslenú základnú obhajobu, ktorá bola podľa mňa z ich pohľadu veľmi racionálna, lebo išla na ten sentiment protikomunistický. Ale oni sa museli snažiť hovoriť čo najvšeobecnejšie, pretože všetky tie konkrétnejšie výpovede, ktoré za tých 15 rokov alebo 20 rokov hovorilo, tak hovorili, tak viete nejakým spôsobom veľmi ľahko spochybniť. A toto, keď si zoberiete, tak to sú emocionálne výlevy, ktoré pôsobia na vás presvedčivo, ale len čo sa pustia tým smerom, že začnú hovoriť nejaké konkrétne veci, čo sa teda v minulosti stalo, tak viete veľmi ľahko preukázať, že klamú alebo si vymýšľajú. Čo sa týka tej vašej otázky na ich psychologický profil, oni v tom roku 81, keď sa začalo vyšetrovanie tohto prípadu, museli, to bolo zo zákona, podstúpiť znalecké vyšetrovanie u psychológa aj u psychiatra. Ako psychiatr ich vyšetroval Gejza Dobrodka, zakladateľ Československej forenznej psychológie, ktorého posudky boli potom neskôr napadnuté. Treba si uvedomiť, že ten Gejza Dobrodka, ako aj tí psychológovia, ktorí boli dvaja, sa s nimi všetkými, s každým z nich rozprávali v malej miestnosti, kde boli prítomní len oni. Nebol tam žiaden policajt. Oni im dávali otázky, oni odpovedali na tie otázky a ten psychológ, psychiatr, respektíve ich zapisovateľka to celé zapísala a oni potom zhotovili o každom z nich psychologický aj psychiatrický rozsudok. Na základe týchto posudkov vieme zrekonštruovať, čo sa ich ten psychiatr pýtal. On sa ich pýtal najmä na motívy. A tí, ktorí vtedy polícii priznávali, ako Milan Andrášik, Roman Brázda, Miloš Kocúr a tak ďalej, čo spravili, tak o tom hovorili, čo je pochopiteľné, aj pred psychiatrom a psychológom, kde viac aj hovorili o svojich motívoch, snažili sa ich ospravedlniť. Dokonca niektorí vyjadrovali aj ľútosť nad tým, čo sa stalo a snažili sa tak trochu vyviniť z vlastnej zodpovednosti za to celé. Takže to sú prvé strany týchto posudkov, je vlastne prerozprávanie toho, čo oni hovorili psychologom, psychiatrom. No a potom sú tam uzávery a ja si myslím, že tie uzávery, viaceré uzávery Gejzu Dobrodku sa naplno potvrdili potom v roku 1989, pretože on napríklad Františka Čermana, Miloša Kocúra aj Milana Andrašika hodnotil ako ľudí, ktorí sú mimoriadne egocentricky zameraní a chýbajú im sociálne zábrany. Podľa mňa sa to po roku 89, keď vyšli z väzenia, naplno potvrdilo. Keď oni zistili, že sú tu novinári, vtedy si našli dve novinárky z týždenníka Zmena, čo boli mladé vysokoškoláčky, ktoré o nich začali písať prvé veľké články, možno si to niektoré aj pamätáte, už je to koľko, 28 rokov dozadu, tak oni začali písať prvé články v ich prospech. A spochybnili celý rozsudok ako komunistický, dedičstvo komunizmu a hovorili v prospech toho, aby ich súdy oslobodili. Bol to František Čermán, ktorý sa s nimi stretával, on to sám priznal aj v Lampe v 2011. Mal na nich nepochybne vplyv, veď jeho sugestia aj nemala. A keď on zrazu zistil, aj viacerí zistili, tu treba dodať, že nie všetci sa takto hájili. To sú len niektorí aktéri z nich sú aktívni, niektorí sú úplne pasívni, ako Juraj Lachman, ktorý tam nepovie ani slovo. Keď zistili, že im to vychádza a funguje, tak to by vám už povedal každý psychiater, ktorý skúmal vrahov. Ja som sa o tom rozprával aj s pánom Heretikom vo všeobecnej rovine, lebo on nechcel hovoriť o tomto konkrétne, keďže ich nevyšetroval. Tak to je potom celkom pomerne dôležitý motív, keď nejaký zločinec, ktorý vyjde z väzenia a jeho súd po prerušení sa má ešte pokračovať a vidí, že médiá píšu to, čo on chce, aby písal, tak je úplne racionálne a pochopiteľné, že ak chce na súde vyhrať, tak si, čo je najlepší nástroj na to, no tak nakloniť si verejnú mienku na svoju stranu, ktorá by mohla ten súd eventuálne nejakým spôsobom ovplyvniť. A im to vychádzalo. Koľko im to vychádzalo? No od roku 1990 do roku 2013, keď bol Kirchhoffov dokument, 23 rokov, štvrťstoročie, im to vychádzalo, až by som povedal, neuveriteľným spôsobom.
Dokonca by som povedal, že to sú najfascinujúcejší zločinci novodobej slovenskej histórie. To sa práve chcem opýtať, že je možné, že takto konzistentne niekto skupinovo klame, že ešte že poviete si, že jeden človek, dvaja. Ale oni skupinovo, v podstate ako z vášho pohľadu, z pohľadu vašich vysvetlení, skupinovo klamú a konzistentne podávajú veľmi dobrý herecký výkon. Nie je to tak, že všetci konzistentne skupinovo klamali, pretože pred vyšetrovateľmi sa štyria, František Čermán mal tiež také výpovede, teda takmer piati, priznali nejakému priebehu zločinu. V prípade Františka Čermána to bolo len záblesk z jednej dvoch výpovedí. Mal som na mysli štyria, obdobie po 89. Na súde, lebo o tom sa veľa nehovorí, ale na súde v 82. aj Juraj Lachman, aj Roman Brázda potvrdili na súde, na verejnom súde, kde ostatní sa nepriznávali, tak oni potvrdili, že áno, boli sme pri tom a opísali celý ten priebeh zločinu. Po 89. podľa mňa tým motorom toho všetkého boli Milan Andrašik a František Čermán. Ostatní boli, teda niektorí boli úplne pasívni, ako Juraj Lachman, dokonca Stanislav Dubravický bol takisto pomerne pasívny. V podstate sa dá povedať, že traja a štyria z nich, aj tí, ktorí boli v lampe, tak to bolo jadro tej skupiny, ktorá sa snažila novinárov presviečať o svojej nevine. Teda nedá sa povedať, že celá skupina by sa kompaktne správala rovnako. Boli tam traja, štyria, ktorí boli vlastne mediálnymi ťahuňmi. Dobre, ale ako podávajú celkom dobrý výkon. To uznávam. Zhodou okolností aj preto, že novinári nepodávali dobrý výkon, pretože to, čo im oni hovorili, si dostatočne overovali. Je inak to možné, by sa tá kauza skončila už dávno v 90. rokoch. Je možné, že človek uverí v svoju nevinu? Že to ide, lebo je možné vôbec takto to zahrať, sugestívne, ako to zahrali oni? Alebo ja si to viem predstaviť jedine vtedy, že sa presvedčíte, že ste nevinní. Presvedčíte samého seba, že ste nevinní. Ja nemám vôbec kompetenciu psychológa, to je naozaj veľmi odborná otázka. Musíte si klásť túto otázku. Ja som sa, áno, samozrejme, že som si ju kládol, pýtal som sa na ňu odborníka, pána heretika. On povedal, že si to vie predstaviť vo výnimočných prípadoch, že niekto si vymaže, ako keby vygomuje z vedomia, z pamäte, že pri niečom bol a naozaj sa považuje za nevinného. Ale je to natoľko výnimočné, že nepredpokladám, že ak by sa to stalo jednému z nich, je to možné, ale nepredpokladám, že by sa to stalo viacerým a už pobožne všetkým. Ja si preto myslím, že oni, že tí ľudia, najmä je to cítiť na Beďačovi, oni cítia nejaký typ krivdy. Oni cítia ako krivdu to, že boli vo väzení. Oni cítia ako krivdu to, že ich život sa na 90 rokov zastavil. Veď František Čermán, keby sa tohto zločinu nedopustil, bol veľmi dobre jazykovo vybavený, pracoval v podniku zahraničného obchodu spolu s Andrašikom. Jeho kariéra by po 89. letela veľmi vysoko, veď on napokon aj s týmto Bilagom sa stal pomerne úspešným človekom, má svoju stavebnú firmu a tak ďalej. Teda oni cítia ako hroznú krivdu to, čo sa im stalo. Podľa mňa cítia len minimálnu, ak vôbec, lútosť voči obeti, že toto majú nejakým spôsobom zo seba vymazané, ale presne by ste sa museli opýtať nejakého psychiatra, psychologa. Na mňa to len tak pôsobí, že oni tento typ osobnej lútosti za to nemajú. Cítia krivdu. Pavel Beďač podľa mňa cíti ešte osobitnú krivdu v tom, že treba si uvedomiť, on spolu s Lachmanom aj Dubravickým neboli účastníkmi únosu. Oni prišli do nejakého bytu, kde už bola unesená Ludmila Cervanová. Niekto z nich sa zapojil do toho diania viac, niekto menej. Juraj Lachman určite najmenej. Z niektorých výpovedí vyplýva, že aj Pavel Beďač spočiatku vyjadroval ako keby pochybnosti nad tým, čo sa tam deje, že sa mu to nepáčilo. Napokon sa to zúčastnil minimálne v tom, ako to bolo ustálené na základe súdneho rozhodnutia, že pridržiaval obeť. To znamená, áno, bol... Súhlasil. Áno, nejakým spôsobom sa na tom podielal a bol teda tiež odsúdený ako spolupáchateľ znásilnenia. Napokon aj vraždy, keďže bol svedkom tej vraždy a nič proti tomu nespravil. Ja si myslím, že Pavel Beďač veľmi zle hodnotil to, že on dostal 8 rokov, kým povedzme Lachman 4 roky, Čermán 12. Podľa mňa on cítil ešte aj túto osobnú krivdu za to, že dostal veľmi prísny
trest vzhľadom na okolnosti, v ktorých sa ocitol a vzhľadom na to, že rozhodne nepatril k tým najaktívnejším. Dobre, takže ale každý tam má ešte svoje vlastné osobné motívy, ktoré by sa dali do nekonečna analyzovať. Dobre, ale keby to takto opisujete, určite tie charaktery vybočujú z bežných noriem, lebo ak necítim krivdu a vinu za to, že spácham znásilnenie a vraždu, ako hovoríte, ak necítia, tak je to mimo normálu. Opakujem, preto je dôležité vedieť, kto boli tí ľudia v tom čase. Ja som presvedčený na základe toho, čo som už predtým hovoril, že viacerí z nich sa neocitli len zrazu, že im napadlo, že unesieme nejakú dievčinu a potom po požití alkoholických nápojov ju začneme znásilňovať. Veď tak sa normálna partia 7 chalanov, ktorá sa stretáva, takto sa nespráva. A toto nebola normálna partia. Tu si treba uvedomiť, že viacerí z nich boli agresori voči ženám. Je to, som opakoval to, ako sa správal ten manželke a tak ďalej. V tých spisoch, podľa toho, čo hovoria iní svedkovia, sa niektorí z nich, o tom som pomerne presvedčený, dopustili viacerých, nazvime to jemne, prípadov násilia na ženách. Teda pre nich to bola ako keby štandardný vzorec správania, ktorého sa opakovane dopustili. Tým extrémom bolo to, že došlo k vražde. Pretože nie je známe, ale teda zrejme to tak nie je, že by predtým niečomu podobnému z ich strany došlo. K tej vražde došlo preto, lebo táto obeť, na rozdiel možno od iných, proste prejavila nesúhlas, povedala im Ľudmila, že to povie svojmu otcovi, ktorý je dôstojník. Ono v tom spise je to popísané na základe viacerých výpovedí, viacerých ľudí, že čo sa vlastne na tom priváte udialo. A oni sa preto v strachu, v strese rozhodli týmto spôsobom ukončiť jej život. Teda toto bol extrém, ale ono to už bola partia veľmi zle vyselektovaných ľudí, ktorú nemôžeme hodnotiť proste meritkom, aké uplatňujeme proste na ľudí, ktorých poznáme v našom okolí. Dobre, posledné dve alebo tri otázky mám na vás a potom už dáme priestor na otázky z publika. Zaujalo ma v celom tom príbehu svedectvo, ešte jedna postava, svedectvo Zdenky Kovačovej. To je veľmi zaujímavé. Vy ste s ňou robili rozhovor už autenticky teraz dozadu, neviem koľko rokov. Rok dozadu. To je pani, ktorá, alebo slečna v tom čase, ktorá mala presne vidieť, ako Kocúr, myslím, to bol, alebo Kocúr a Andrášik vťahujú Cervanovú do auta. A ona teda opätovne, opakovane potvrdila, aj dnes to opakovane potvrdzuje, že sú tu tvár pamätá, pretože tvrdí teda, že bola 60 cm od toho, ako od nich, od toho auta, že doteraz má tú tvár pred sebou a vie presne identifikovať Andrášika či Kocúra. Kocúra. Napriek tomu toto svedectvo nebolo vzáne do spisu ako dôkaz, pretože ona to, myslím, boli tam nejaké rozdielnosti vo vypovediach z roku 80 rokov a v tých operatívnych... Ja to potom dovysvetlím. Dovysvetlíte to. Čiže nebolo jej svedectvo zobrané ako dôkaz. Napriek tomu ona aj fakt konzistentne vypovedá a aj dnes dokáže povedať, že áno, toto bol ten človek, ktorý vtiahol Cermanovu do auta. A to je veľmi kľúčové, pretože tam je tá bitka aj o tie argumenty, že či skutočne teda oni išli tým autom, neišli, kto tam bol, lebo tam sa objavuje tá arabská stopa, že to boli nejakí Arabi a tak ďalej. Čo mi k tomu poviete? Tak to je len krátko k tomu. Podľa mňa toto je svedectvo aj potom vystúpenie na súde, aj to, že časť jej svedectva nebola uznaná, dokazuje, že to nebol žiaden komunistický monster proces. Pretože keby to tak bolo, tak by povedali, aha, tu máme svedkyňu, ktorá hovorí, že videla Miloša Kocúra a potom neskôr videla, ako auto s Milošom Kocúrom unáša Ľudmilu Cervanovú. Ono to bolo takto. Pani Zdenka Kováčová mala v tom čase 16-17 rokov, bola študentka na strednej škole a bola účastničkou letnej brigády a bola aj na tejto diskotéke. A keď išla po jednej cestičke, vracala sa zo záchodu so svojou spolužiačkou, tak videla, ako okolo nich prešlo auto, ktoré ich takmer zrazilo, to auto potom zabočilo. A oni sa onedlho na to, pár sekúnd vlastne na to, otočili a videli, ako dvaja ľudia z toho auta vťahujú Ľudmilu Cervanovú do auta. Ona samozrejme nepoznala ani Ľudmilu Cervanovú, ani nikoho z tej osádky. V tých prvých výpovediach pred vyšetrovateľmi hovorila, opisovala, bo to auto prechádzalo najskôr okolo nej,
Preto rôznymi spôsobmi opisovala toho človeka, ktorého mala vidieť v okienku, respektíve nemala vidieť, pretože raz hovorila, že ho videla a spomína si, že vyzeral takto, inokedy hovorila, že si ho vôbec nevie vybaviť. Preto keď na súde v roku 1982 ukázala na Miloša Kocúra pred ňou takto vpredu sediaceho, že si vybavuje jeho tvár, ona to predtým nepovedala nikdy vyšetrovateľom, prvýkrát to povedala na súde, on vtedy vraj vyskočil a reagoval veľmi pobúrene, tak ten prvý súd toto je svedectvo uznal. Ale ten odvolací súd, najvyšší súd, ešte vtedy Slovenskej socialistickej republiky, v ktorom zasadali také médiá ako pán Máder, Kočica, čo boli veľmi známi a renomovaní trestní sudcovia, trestní právnici, tak oni povedali, že vzhľadom na tie pôvodné výpovede túto časť je svedectva, ktorú identifikuje Miloša Kocúra, náš najvyšší súd neuznáva. Teda napokon v odvolaní táto jej časť svedectva nebola uznaná. Keď som sa ja s ňou teraz stretol, ona, nechcem povedať, že odprisahávala, ale hovorila, že je presvedčená o tom, že dodnes má jeho tvár pred sebou, Miloša Kocúra, že je presvedčená, že ho tam videla, že ho zahliadla na aspoň tú stotinu sekundy, keď prechádzala okolo auta, lebo si pamätá jeho oči, jeho výrazné oči. Ja osobne jej môžem veriť, ale to nie je vôbec dôležité. Ja si myslím, že ten najvyšší súd urobil správne, ak túto časť svedectva neuznal, pretože naozaj v reťazi tých jej výpovedí už neznela úplne dôveryhodne. Ešte tam ona rozpráva o tom, že bola prekvapená, keď ste jej ukazovali teda jej výpovede pred tých niekoľko rokov, bola prekvapená, ako formulovala svoju vlastnú výpoveď a bola prekvapená z tej rozpolúplnosti tých svojich výpovedí, že raz povedala tak, raz tak, lebo jednoznačne potvrdila v rozhovore spred roka, že si naozaj že si tú tvár naozaj vybavuje. Áno, ale to je podľa mňa pochopiteľné. Mala vtedy 16-17 rokov, niekoľkokrát vypovedala pred policajtmi vo veľmi zrejme pre ňu stresovej situácie, keď si treba uvedomiť, že ona sa ešte v tom lete 76 reálne bála. Ju sprevádzali častokrát policajti, ona mi tam hovorila aj o zážitku, ako ju obklúčili v centre mesta Bratislavy nejakí chalani a niečo na ňu kričali a mala pocit, že to sú ľudia, ktorí vedia o tom, že ona svedčí v tomto prípade. Takže ona cítila strach, veľmi mladá dievča, vypovedala nejak pred vyšetrovateľmi, takže áno, keď som jej po 40 rokoch ukázal, čo vypovedala, tak mala z toho také zvláštne pocity, že však toto som hádam ani nemohla povedať, ale napriek tomu tie výpovede tej doby považujem za dôveryhodné. V tej knihe spomínate slovo strach veľmi často a práve vysvetľujete rozporúplnosť tých výpovedí raz áno, raz nie, raz bolo to tak, nebolo to tak. Práve to dokazovanie je, že áno, tí ľudia cítili strach. Aj Viera Zimanová... Ktorí ľudia? Svedkovia. Viera Zimanová napríklad to spomína viackrát v tých svojich výpovediach, že cítim strach aj s policajtov, mám strach z vás. Tej výpovedi to priamo hovorí. Vy to spomínate a takto aj vysvetľujete, interpretujete, že vlastne áno, tie jej rozporúplné výpovede vychádzajú zo strachu. Čo ma zaujalo vo vašej knihe je rozhovor s redaktorkou Markízy Miriam Žiakovou, ktorá teda po 89. sa venovala tým procesom, súdnym procesom so siedmimi odsúdenými, a ktorá teda spomína, informovala ako jedna z mala skôr, neuverila vysvetleniu a verzii odsúdených a informovala v zmysle, že teda sú ďalej, že sú vinní. A ona tam opisuje, naozaj autenticky opisuje, že cítila a vnímala strach, dokonca vnímala určitý tlak zo strany týchto odsúdených. A ten strach sa objavuje, teda vy ho tam spomínate, objavuje sa vo viacerých výpovediach žien, v nejakých takých malých epizódach, svedectvách. A ja sa chcem opýtať na vás. Hovoríte o procese o odsúdených, z vášho pohľadu odsúdených za vraždu pravoplatne dobre, ak sú vinní. Vražda, siedmi vrahovia, dá sa povedať. Cítite strach vy dnes? To sú ľudia, ktorí žijú dnes na slobode, behajú. Cítite strach? Myslím si, že nemám dôvod cítiť strach, pretože ak by sa mi niečo stalo, tak by bolo jasné. Keďže posledný rok som riešil najmä túto kauzu. Teda to, že som to zverejnil, že sa tým netajím, že som o tom publikoval knihu, tak vôbec nemám dôvod cítiť strach. Tým ľuďom momentálne ide len o jediné, a to je zachovanie nejakej minimálnej prestíže pred ostatnými. Teda nemajú dôvod, ak sa na to pýtate, že strach z toho, že by mi niečo spravili zle,
to vôbec necítim. To, čo som cítil, najmä pred tým rokom, bola veľká opatrnosť, ako komunikovať aj s ľuďmi, ktorí sa ich zastávajú, a s advokátom, aj s niektorými inými ľuďmi. Bol som naozaj veľmi opatrný, s niektorými ľuďmi som sa aj preto odmietal stretnúť, nechcel stretnúť. A dával som si pozor na to, aby som nejakým spôsobom nebol diskreditovaný. Napokon už 2 dní po tom, čo som zverejnil obrat svojho názoru, Andrej Bán v týždni zverejnil blog, v ktorom napísal, že šíria sa také chýry, že ja som mal byť podplatený prokurátormi a sudcami. Pričom Andrej dodal, že neverí, že by to tak bolo v mojom prípade, čo bolo od neho veľmi láskavé. Už len pár mesiacov na to, keď som mal diskusiu s Andrejom Bánom v Bináriu v Bratislave, tak sestra Milana Andrášika, ktorá tam bola prítomná, na mňa pred tou diskusiou a po tej diskusii kričala, že teba si kúpili prokurátori a sudcovia. Tak aspoň som vedel, z akého prostredia ten chýr vzišiel. Neviem, dával som si... Bol som opatrný, čo mi pomáhalo v tom, že som si dával pozor na akúkoľvek faktickú chybu. Aby som sa nedopustil žiadne faktické chyby, lebo som vedel, že ak by som sa dopustil čo je len stotiny tých chyb, ktoré druhá strana píše úplne bežne, tak by o tom vznikali články a bolo by to prezentované ako jednoznačný dôkaz, že som úplný amatér a že som uveril prokurátorom a sudcom. Mimochodom, doteraz mi nebola preukázaná ani v tom článku Diabolský stroj Františka Čermana, ani zatiaľ v tejto knihe žiadna faktická chyba zo strany tých ľudí. Aj to svedčí o tom, že ten prípad naozaj nemajú dobre naštudované, pretože si myslím, že pri toľkých textoch aj slovách napísaných som sa nejaké chyby musel dopustiť, ale, dobre, ale to, že tá druhá strana hovorila o tom, že to naozaj nepoznajú ten prípad. Faktické chyby nie, ale interpretáciu faktov vám vyčítajú a nie je toho málo. Len ja im vyčítam aj faktické chyby, ktoré sú elementárne. Posledná otázka. Ešte ma napadá mi jedna, ale už nedám priestor. Čo bude teraz ďalej? V podstate tá kauza skončila. Súdne skončila. Už sa nedá otvoriť nejaký, už boli vyčerpané všetky prostriedky procesné, ktoré sa dali. Aj súdne v podstate už sa nedá nikam odvolať. Mimoriadne dovolanie už padlo, vlastne všetko padlo. Čo ďalej bude? Právna spravodlivosť bola nastolená, o čom som už dnes presvedčený. Pomáhal som tomu, aby sa nastolila v tejto veci aj nejaká morálna, mediálna spravodlivosť. A z mojej strany je to definitívna bodka. Ja len dúfam, že Kanice alebo žiadne iné archívy neobjavia zase nejaké iné stohy materiálov. Ak sa tak stane, tak dúfam, že sa tomu bude venovať už niekto iný, lebo z mojej strany je to naozaj definitívna bodka. A už definitívna moja posledná otázka. Ako sa vám zmenili vzťahy a život po vydaní tejto knihy? Tak isté, že sa zmenili v tom súkromnom živote k horšiemu, pretože ľudia, s ktorými som mal dlhodobý vzťah, či už kolegiálny, s niektorými v istej dobe priateľský, tak tie vzťahy boli zrušené, teda už neexistujú. Ale ja ako novinár, ja etos novinárčiny naozaj vnímam v tom, že ak chceme aj od iných povolaní, aktérov v iných oblastiach, proste nejakú mieru odvahu, aby táto krajina bola lepšia, tak ja si myslím, že novinár musí zniesť aj znížený osobný komfort, ak mu ide o dobrú vec. A podľa mňa hľadanie pravdy v tejto kauze, ktorá, ako som ju nazval, bola najväčšou mediálnou konšpiráciou po roku 89, na ktorej som sa podielal, tak podľa mňa to bola z mojej strany, teraz to možno vyznie trúfalo, ale dobrá robota. Teda dobre, že som sa do toho pustil, neľutujem, že som sa do toho pustil. A ostatné si už musím nie sám, ale ja tu teraz nebudem vyplakávať nad tým, že niektoré veci sa nenávratne zničili alebo poškodili. S tým som do toho išiel a beriem to ako daň za moju prácu. Dobre, mnohých ešte kľúčových oblastí sme sa ani svedectvo nedotkli, ako je napríklad práve to svedectvo, respektíve to kontroverzné, to, že ako sa dostala Viera Zimáková z plavu do Bratislavy a naspäť. Nehovorili sme o svedectve sestier Kohenových z Francúzska.
Ale to už nechávam na vás, aby ste si prečítali tieto informácie z knihy. Teraz nech sa páči, máte priestor. Martin Hanus je váš. Prepačte, aký máme čas? Máme, ja to sledujem, nebojte sa. Ja musím stihnúť vlak do Bratislavy. Koľko je hodín? 70, máme čas ešte, hej. Nech sa páči. Ja len jednu otázku možno. Ja to nesledujem od začiatku až tak detailne ako vy, ale vtedy, keď ten názor bol taký až... dáva psychoza novinárov Týždeň, Denník N. Boli aj iní novinári, ktorí, povedzme pravde, boli novinári, ktorí mali tento názor, čo vy. Tu jednu vec tak chcem opýtať a druhá vec, hovoríte o šiestich, ale tam tá miera viny asi rôzna, ako už vieme dneska. Že čo je to, že nikto z nich nezastaví to? Hej? Vieme vo vlaku, keď niekto terorizuje, nájde sa niekto, že skočí po ňom, alebo takéto prípady, že... Čo to je vlastne, že nikto z nich nezastavil, nezabránil tej vražde? Teda, že nezabránil v tom čase tej vražde. Tak najskôr tá prvá otázka, tak pokiaľ viem, Miriam Žiaková, o ktorej sme sa už rozprávali, ktorá chodila ako spravodajkyňa na súd v roku 2002-2003, tak aj vďaka svojej skúsenosti kurátorky, keď ona predtým sa rozprávala s mnohými odsúdenými a vedela, ako sa správajú odsúdení, mala dotyk s vrahmi, proste s reálnymi zločincami, tak ona, keď ich na tom súde videla, tak na ňu nepôsobili dôveryhodne. To bol jej pocit. Potom začala o tom zisťovať viac a urobila pár reportáží. Takže minimálne ona. Súčasne mi tiež tvrdila, že tí mladí jej kolegovia jej vravili v tom čase, že ako im môžeš neveriť, lebo oni im tiež verili, alebo veľká časť z nich. Viem, že Matúš Burčík z denníka SME, ktorý sa aj venoval, aj napísal knihu o únose Michala Kovača, teda rozhovor s Oskarom Fedverešom, tak on v tom čase bol ešte veľmi mladý spravodajca a viem, že teraz neskôr minulý rok písal o tom, že aj on mal pochybnosti o ich nevine deklarovanej. Vieme, že Eva Mihočková v 2013 v Plus 7 priniesla, myslím, dva materiály, ktoré vznikli na základe rozhovorov s pánom Valašíkom, Klimentom a Lamačkom. Takže boli tu aj tieto, nazvime to, novinárske pokusy, ktoré, ale ten chór mediálny bol pomerne jasný, už len tým, že niektorí novinári sa naozaj do toho vložili ako do dobré veci, čo som už povedal. A nebol predtým novinár, ktorý by sa tomu začal nejak veľmi podrobne venovať. Lebo viete, začať sa venovať takéto veci je z novinárskeho hľadiska veľmi ťažké, pretože musíte, ak to chcete robiť, tak musíte začať chodiť na súd, kde bol ten spis uložený, kde si každý deň stihnete prečítať za 2-3 hodiny pár desiatok strán, ale aby ste to urobili poctivo, tak musíte týždne, mesiace chodiť, aby ste spoznali ten vyšetrovací spis naozaj dôkladne. No a toto je problém aj pomerov v našich redakciách, že neviem si predstaviť, ťažko si predstaviť nejakého šéfredaktora alebo niekoho, kto by na takúto v zásade mŕtvú kauzu, starú 35-40 rokov, vyčlenil redaktora, aby si to dlhé mesiace študoval. Teda nič takéto sa nestalo. Podľa mňa je to chyba, že sme to neurobili my v týždni, pred tými 12 rokmi. Ja som mal teraz tú obrovskú výhodu, že som od sudcu Klimenta dostal ten vyšetrovací spis v elektronickej podobe. Keby som chodil na súdy, tak ešte doteraz nemám jasný názor, lebo by som... Takto som mal všetko na... USB kľúči a kedykoľvek som si to vedel pozerať, vedel som sa v tom mimoriadne rýchlo orientovať, čo keď vám prinesú na súde proste takéto štosy, tak sa v tom, ak nemáte skúsenosť, neviete vysomáriť. To znamená, ja som mal túto obrovskú výhodu aj vďaka dnešnej technike, že som sa tým mohol prelúskať relatívne rýchlo, oveľa rýchlejšie, než niekto, kto by sa tomu venoval pred 10-15 rokmi. Na tú vašu druhú otázku, že prečo nikto tomu nezabránil, ja som už častočne na ňu odpovedal, že je to dané tým, aký charakter tá partia mala. Podľa mňa je to zrejme, psychológ by vedel vysvetliť, že ak máte v nejakej partii dvoch, troch agresorov, ktorí sú veľmi silní, začnú sa správať veľmi nevhodne, tak ostatní sa k tomu pripoja, respektíve to pasívne strpia. A tá motivácia, prečo ani potom nikto nič nepovedal, bola jednoduchá. Juraj Lachman sám hovoril aj na súde v 82., že bol ešte roky potom zastrašovaný. Že si našiel na kapote auta nejaký kameň a rôzne odkazy. Teda to bol strach, ktorým tí ľudia vedeli veľmi jednoducho zdôvodniť to, že sa nejdú obetovať v mene nejakej pravdy.
Dobre, nech sa páči. Ďalšia otázka. Ďakujem. No, chcel by som oceniť, že ste sa rozhodli zmeniť názor a určite to vyžaduje odvahu. Ja tú kauzu vnímam veľmi povrchne, ale na druhej strane viem, že je to taká časť mozaiky pri hodnotení toho minulého režimu, hej? Že jednoducho veľa ľudí sa pozeralo na komunistický režim alebo to, čo sme tu mali teda pred 89. Čiernobylo, mám taký názor, hej? Že buď tu máme nejakú obrovskú skupinu ľudí, novinárov, ktorá sa pozerala na tie negatívne veci, čo samozrejme boli, ostnaté droty a tak ďalej. A potom s tým, ako jak sa hovorí, že vylejeme s tou vodou aj to dieťa, hej, že jednoducho teraz budeme hovoriť, že mali sme tu absolútne nefunkčný, proste trestný nejaký aparát, ktorý nefungoval. Ale chcem sa spýtať, že ako môžete tvrdiť, že tí ľudia, ktorí sa tým začali zaoberať tým prípadom, že konali v dobrej viere. Lebo ja tam cítim strašne veľký, neviem, ak to po slovensky mám povedať, že confirmation bias, sa to hovorí, že jednoducho už keď išli k tomu prípadu, tak Štefan Hrib je tým známy a celá lampa, aj keď ja som mal veľmi na tú reláciu, potom mi tam strašne začalo vadiť to, že tam jednoducho pozýval ľudí, ktorí mali rovnaký názor a nedal priestor tým iným. A táto relácia za okolností o tej kauze bola vyvrcholením toho celého. Proste pozrie si tam troch odsúdených či štyroch odsúdených ľudí a nikoho z druhej strany, však preto dostal vlastne aj tú pokutu nakoniec. Že, jak to vnímate, že postupovali v dobrej viere, keď jednak chceli potvrdzovať nejakým spôsobom ten etos toho, že komunizmus bol hrozný a pozrite sa, aj táto kauza to dokazuje. A potom je ešte aj ten confirmation bias, že jednoducho človek, keď má nejaký názor, tak podvedome, psychologicky je to známa vec, že jednoducho hľadať dôkazy, ktoré podporujú ten jeho názor. Ja to vnímam ako dosť neúprimné od začiatku z tých ľudí a preto ocením, že ste to urobili. A keď hovoríte, že sa vám, to bola možno druhá otázka, že keď sa vám akože naštrbili vzťahy, tak nerozumiem, ako fungujú vzťahy medzi profesionálmi, novinármi, keď na základe toho, že niekto vyšetruje nejakú, alebo rieši nejakú kauzu, zmení teraz názor, úprimne podľa mňa, hej, ste zmenili názor na základe tých dôkazov, tak akože teraz niektorí ľudia, čo majú iný názor, tak kvôli tomu s vami prerušili nejaké vzťahy, to mi príde úplne absurdné. Ako. No najskôr na tú vašu prvú otázku. Ja vám nechcem hovoriť o iných, opäť to poviem na vlastnom príklade, aby som vám to lepšie vysvetlil. Keď sa konala tá lampa, keď teda prebehla v tom júni 2011, tak ja som potom večeri, ktorý trval 3 hodiny, mal veľmi dobrý pocit z toho, že sa podarila veľká vec. Nevadilo mi, že tam nebola tá protistrana. Napokon, ako povedal Štefan, bola pozvaná, ale neprijala pozvanie. Ale ja som považoval za dostatočne preukázanú ich nevinu a preto som oceňoval tú odvahu pozvať tých ľudí do tej relácie. Dnes to vnímam ako, že som úplne na základe tých povrchných informácií, ktoré som vtedy o tom mal, podľahol niečomu, čo som už predtým nazval pasca skupinového myslenia. Jednoducho všetci sme si mysleli v našom okolí, že to je jeden z posledných komunistických zločinov a že tých ľudí sa treba zastať aj za cenu, že sa možno porušia niektoré profesionálne štandardy, lebo to bolo asi porušenie nejakých profesionálnych štandardov. To znamená, na svojom príklade vám ukazujem, že porušovať profesionálne štandardy sa dá aj v dobrej viere. Keď je niečo dôležitejšie ako profesionálny štandard, viem si predstaviť teoretický prípad, že poruším profesionálne štandardy kvôli tomu, aby som pomohol nejakej dobrej veci, ktorá by inak nevyšla na povrch. Teda to je, neviem, či som vás dostatočne uspokojil. Áno, určite je to tak, že, a to vieme dnes, že sme tú kauzu, celé mediálne prostredie strašne odflakli. A nechali sa pomýliť. Prepáčte, Martin, chcela vstúpiť, pretože tam je dôležité ale vysvetliť, že tá protistrana bola pozvaná do tej lampy. Ak si pamätáte, a dôležité je povedať, že odmietli účasť v lampe sudcovia a prokurátori, pretože neboli zbavení mlčanlivosti. To je veľmi dôležité vysvetliť, pretože to nemala som teda dojem, že Štefan Hrib chcel porušiť a porušoval profesionálne štandardy. To je ako teraz. My tu robíme diskusiu. Vy ste odmietli, teda Andrej Bantu nie, a my robíme jednostrannú diskusiu. To je presne. Ja som sa tiež mohla rozhodnúť, teda, že to budem robiť alebo nebudem robiť. Ale pre mňa je dôležité, aby ste prišli, takže suplujem tú protistranu ako moderátor. A to v podstate sa stalo aj v lampe. Čiže to treba naozaj vysvetliť korektne voči týmu Týždeň. Nech sa páči, môžete pokračovať. A vaša druhá otázka bola... Len mi pripomente. Vzťahy medzi tými novinármi. Je vzťahy medzi novinármi.
Pozrite sa, sú veci, ktoré ma zamrzeli, ale tie nechcem nejako rozpitvávať. Ja sám som sa pýtal, že čo by som robil v prípade, keby nejaký môj bývalý kolega alebo iný kolega, ktorého si vážim, začal písať o tom, že aj ja spolu s ďalšími som sa dopustil fatálnych chýb a zlyhaní v nejakej kauze. Námatkovo mi teraz napadá, som sa venoval pred 10 rokmi kauze Hedvigy Malinovej. A napísal by teraz o tom články, napísal by o tom knižku. Poctivo vám poviem, tiež neviem, ako by som reagoval. Moju ješitnosť by to nepochybne zasiahlo veľmi. Dúfam, že by som našiel toľko v sebe sebareflexie a odvahy, že by som sa s tými námietkami alebo kritikou mojej práce začal racionálne vyrovnávať, pripúšťať chyby, ktorých som sa dopustil. A už na povahe samotnej veci by záležalo, či by som dal tej protistrane zapravdu alebo nedal zapravdu. Dúfam, že by som reagoval inak ako moji kolegovia v tomto prípade, ale neviem, či by som reagoval inak, lebo je to ťažká vec. Naozaj je to nielen novinársky, ale ľudský veľmi ťažká vec, pretože ide o mimoriadne závažnú kauzu. Naozaj sa nebavíme o tom, že či niekto ukradol 10 jablk alebo neukradol 10 jablk. A ide o vec, ktorá zasahuje do našich životov. Tým viac, ak ešte doplním, keď týždeň podľa mňa teda Štefan Hrib spravil fatálne rozhodnutie minulý rok, ktoré nechcem viac komentovať, ale že sa spojil s Františkom Čermanom a Stanislavom Dubravickým v tom, aby mu pomáhali budovať ten klub Polampol. Je to podľa mňa ďalšie profesionálne zlyhanie, ktoré zabraňuje akejkoľvek rozumnej, racionálnej debate o prípadných chybách. Ale to si už musia zodpovedať oni. Dobre, nech sa páči, otázka ešte. Máme, Ľubo? Ja možno doplním, že on to vysvetľoval, že proste kdokoľvek mohol prísť tam a pomôcť a nikomu nebránil. Že to nebolo ako, že on by ich tam špeciálne prizval. Tak som čítal jeho vyjadrenie. Tak aby sme to korektne nazývali. Ak mu František Čermán pomáhal budovať so svojou stavebnou firmou ten klub, tak neviem si celkom predstaviť, že len tak tam jedného dňa prišiel a začal budovať. No ale to už nechám na posúdenie iných. Dobre, máte niekto ešte nejaký dotaz? Ak si presvedčený o jeho nevine, tak je to, ak som presvedčená o nevine, niekoho nevidím dôvod, aby mi nepomáhal. Nech sa páči, ešte nejaká otázka. Dobre, nebudeme to zbytočne naťahovať. Posledná ja na záver teda. Martin, čo máte, na čom pracujete teraz? A čomu sa teda, toto predpokladám, že skončilo? Vy ešte neviem, či budete promovať ďalej svoju knižku, ale na čom teda budete robiť ďalej, čomu sa budete venovať? No. Máte nejakú tému vyhliadnutú investigatívne, ktoré budete... Ja si hlavne potrebujem oddychnúť, lebo toto ma stálo veľa chvíľ, aj teda emocionálnych, aj novinárskych. Takže si chcem oddychnúť od písania akýchkoľvek mimoriadne závažných kriminálnych tém, aj od investigatívy tohto typu. Takže chcem sa menovať... Ja som v prvom rade politický komentátor, takže chcem sa v najbližších týždňoch venovať písaniu teda svoje štandardné práce, a to je písaniu komentárov, možno nejaké reportáži príjemnej, prichádza leto, takže to je tiež dôvod na ľahšie témy. Potrebujem si naozaj od toho oddychnúť, lebo nebudem tajiť, že to išlo pod kožu, celá tá kauza, aj s tými reakciami. Samozrejme, to by som bol z teflónu, keby to po mne všetko len tak stieklo. Ďakujem, že ste prišli do Žiliny. Šťastnú cestu domov. Ďakujem aj vám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.